Rażą Oh! Łading. Aha, dla mnie Jest ona, dziecko. czytałam. Dla mnie dziecko. Możecie podrać stream. Momentalnie Junia czytam, co są w Kejczko. letadle. Mam to skip. Nie, nie, nie Nie skipuję. skipuję. Fort Timmy. Więc ale ja sobie nie będę w Survival. letadle. No, jak ty dojdzie ku mnie, ja jestem niegdzie na lewo. Ja jestem na prawo. Ladies and gentlemen. Ja sobie wam pozrę z okna. Ty realnie dokażesz 5 lat, czy to masz na tomu? Aha, dobra, już asi nie. Nie wiem. Nie, co się stało. Veľmi to učí, čo sa dá za... Tak, toto nie. Veľmi veľmi. Moje uši práve odpadli. Ja som si to našťastie trošku stišil, ale aj tak je to dosť zvučné. A už sme na zemi. No to sakriš. Čo z toho bude? Dúfam, že bude deň. Vidím tu nejaké krvavé ruky. Mám tu zombika. Aj mňa? Oni sú vidím. Zombici? Odnášajú mi dieťa. No áno, kanibal. Má aké čo, špatné zombici? Nohy. No, že ja som živý a zdravý. Zobrali mi tým jeho. Treba byť tak trošku sebecký. Low energy. Eat something or get some rest. Hungry. Eat something to eat. Ah, som tu. Je tu? Ty to čo je? Prečo vyzeráte takisto jak ja? To čo je? Tu musím reštartovať. Mari ide. To čo tu má za sensku? Controls. Aha, ja už mám zbraň, to je super. Sensitivita ide hneď. Je tu team damage, braňky? Čože? Počkaj. Team damage, sorry. Uhni. Grafika. Uhni. Motion blur disable. Uhni. Nechám si ho, nechám si ho. Potrebujem si to zadopovať. Uhni. Počkaj, ja sa ešte len pripájam. Však ale jak pripájaš? Uhni. Kanmex je v nastavení. Brandky tu je. Pri 37 dobre, BCA. Tu. A, ečko. Toto je jaká skrytá reklama? CBA, potraviny. Kde nie doma. Ja keď odtiaľ to vyskočím, už sa tam neviem vrátiť. Tam je srnka! Ani srnka netuší. New item added to do list. Je, není tu brandky, však ono vypadol odtiaľ to. Ja, odtiaľ máš také rubrácho? Tuto na začiatku letadla, tam ti rovno hodí do oného. Aha. Alkohol. Ona sa mi aj nejako ničí? Poškodí ju ano. Niečo? Áno, teda už si to nepamätám, ale asi áno. Aha. Či je to veľmi? T-čkom? Opa. M-kom? B-čkom? L-kom? C-čkom? Nerobie tu team damage. Prepáč. Da. Kamarát damage. A on je nejaký iný, to čo je? Prečo vyzerá ináč jak my? Ja som nerobí ináč. Neviem. Počkaj, sensku si musieť menšiu. Aha. Prečo vyzerá ináč jak my? Ja nechcem vyzerať. Ja vyzerám jak ty? Kamexi, to je dobrá ja, otázka. Ja to mám vedieť. Pozri si z tej. Jak vyzeráme? Máš okuliare žlté. Máš okuliare knírek a černé vlasy? No. Ty nemáš okuliare. Tak ty máš. Vyzerám ja ako Denis? Počkaj, ja mám hrozne zlú sensku. No, tomu ver, to musíš dať aspoň na 10%. Denis vyzerá skoro. Dáva to dám ešte menej, že na 5. Denis vyzerá skoro jak ja, in real. Kokos, tak. Takže táto hra... Nevyzerá. Ja mám sensku na 10%, presne tak, ale ja som to mal už predtým nastavené. Ja na 5. Nájdete sa chalani, všetko čo tu nájdete, poberte lieky na a píte. To sa vám zíde. Ako je to? Veci sa šerujú? Alebo nie. To, čo neviem vy? Teda, ale toto čo bolo v lietadle, všetci sme dostali všetko. Keď vyskočíš z lietadla, už sa tam nevrátiš. Nezabudnete zobrať takto. Vrátil som sa, Marek, však som skočil naspäť, no. Ty si aký šikovný. Ja som si to pamätal, že už sa tu nedostaneš. Pavúk. Dead. Nieže ho zješ. Prečo si mi nepovedal, že sú tu pavúky, keď by som tu hru ani nešiel hrať? Však som nevedel, neboli tu kedysi. The new enemy. Ty otváraš kufre, bereš nich veci? Hej. Lebo ja to mám Ečko na nich, že viem zobrať aj ja. Aj, ide búrka. A to sú nejaké papeky iba brem. Aha, nie aj s kufrou. Prší. Potrebujeme zistiť, kde sme. Mapu asi nemáme. Jej, pierka. Ináč, ozaj, na šipy potrebuješ potom pierka dať tak, že zabiješ vtáka a z toho vtáka vyletia do vzduchu proste pierka. Treba mám ich chytiť. Mám tam nekonečnú staminu? Nie. Napravo máš staminu, to bledomodré. Pri tom žalúdku. Mhm. Player, kickban. Dobre. Skok ti nebere staminu, alebo bere tak málo? Asi veľmi málo. Bere málo. A neberem.
Inventár, baterky, zapalovač, vysielačka, survival. Metal, ty kokto tu predali nejaké ďalšie veci. Nie, môžem skákať a doplňať sa mi stamina, to je sranda. Ale nejak čudne letím, prečo to je tak? Preskočím a tak dlho letím. Dobre. Lepšie vyhral. Takto by som povedal, ja by som išiel niekam, nevidíme sa zatiaľ na mape, mapu ani nemáme mapu, ktorý čo mám? Niektorej jaskyni. Ja to môžeš dožrať. Porovnaj sa mne, zapravíš sa. Musím klikať? Hej. Môže ti to padnúť na hlavu, tak bacha. Letí. To je tako Valheime. Ja, všetko, že by si viac viete, stromov zhodil. Všetko, čo viete zobrať, zoberte. Ináč stromy sa ti neoplatí brať, lebo všetko musíš hen tak niesť. Ale z týchto kufrov. Hej, vidím. Lebo máme len obmedzený inventár, že vieme všetko zobrať len obmedzený počet. Oplatí sa to radšej mať. Ja mám loptičku v ruke, čo s ním mám spraviť? Hodiť, hlavím. Môžeš trafiť do mňa. Tu máš. Veľmi nahlas tu, ježiš. Kde je zvuk? Vidím vás, áno, vidím. Kde je zvuk? V tom gameplay tuším, hej. Music 100%, no tak to ani náhodou. Voice count 128, to čo je? A nevyzerá byť, že tá XM durability tu? Keď ja to pozerám. No tak ja už neviem. Block damage speed. Uj, tak pavúk. Ja som nevidel pavúka, kde máš? Full PvP, tu teraz som ho zabil. Počkaj, tam je, že full PvP, aha, damage multiplayer je off. Čiže my máme vypnuté, nenáhodou. Tak ale ja som ho buchol a on jeho súplo dozadu, tak ale damage mu to asi nedalo. Ale mne sa doplnili HPčka. Čo, lebo si sa najedol. No, ale nie, obi... Čo, si normálny? Dobre, mier. Poďme niečo robiť. Svetový mier. Aha, kto to dal hlavu? No, vy mi povedzte čo, ja to nepoznám. Hej! Čo mu robíš? Aha, toto sú zlé znamenia, tieto veci. To znamená, že niekde poblíže nejaký kanibalový kemp. Aha, umetam. A ten kemp je rovno tuto, podľa mňa. A cece, ja viem, kde sme, ale neviem, kam chcem ísť. Viem, že tuto je niekde jaskyňa. A keď sa v rytnej deri vynorí... Tam je katana, nie je v jaskyni, no. No ale v tej jaskyni je všetko, chlape. No ja viem, že to vždy robí. A tu je tá jaskyňa, pozri. Kde? Tuto. No a máme zapalovač, že? No dobre, poďme dole. Čaute. No, to bude zaujímavé. Vidíme sa na druhom konci. Musíme zistiť, čo tam je, ale keď tam bude Armzy, no, je tam taká veľká vec. Kálni, je to neskutočné, a ja tam nejdem. Ja naspäť, hore. Tak ja zapni si zapalovač, čo si jak. A jako? Elkom. Lighter. Ale on sa ti za chvíľu vypne, budeš musieť zase. Ale môžeš si dať klód na sekeru a zapaliť si sekeru. Jakým šílom to spravím? Víčko? Hej. Ale neviem, či keď si v lane. Ja idem hore. Stekera. Ty si už dole? Plot. Jak to funguje Ičko? Čau, zvíže. Combine. Jaký combine? Čak to nerobí. Ešte nižšie to. Equip. A ako viem zapaliť tú sekeru, brácho? Zoberieš si to a potom L-kom ju zapalíš. A ako vypnem zapalovač? L-kom iba. Je. Počujete ma ako dýchčím? Ty čo robíš, prosím ťa, Kandexy? Ja som si zahasil sekeru. Počka, tu už mi zohore. Ubej dole. To ti iba tak chvíľku horela. Už nebude horeť. Neviem. Mi rýchlo zhasne. Reálne to ma vydrže 5 sekúnd. To tu je moc nízko. No, je to nepríjemné. Nie, chalani, nie. To nie. Resnúť. To vieme spraviť. To si skočil dole. Vieme, tam. Vidíš. A tam tam nič nie. Prečo si sa pustil? Ja som chcel vyskúšať, či to ide. Jaj, počkaj, ja keď nájdem, jak som hral naposledy s niekým, tak ja som musel dropnúť úplne dole do takejto jaskyni a chalani mi ukázali, že kam mám padnúť. To je ešte nižšie. Nič mi neminuli, chalani, mám full healthy. Ale nie, mám fakt málo, akože nebuchajte do mňa, alebo umrem hneď.
Počkaj, to kde som? Ičko, mám nejaké jedlo u seba. Si si došiel nižšie? Môžem zjesť aj lepky? Nie. Mám tu mec, zjedol som. Restore health, no kažko. Ideme ešte nižšie? No tak a čo chceš tu robiť, čak to nič není asi. Dobre. Som veľmi rád, že ten, čo má najviac ľudí na tej hre, je prvý dolu. Čo, padol si? Jak ťa viem dvihnúť, brácho? Ečkom by si mal vidieť. Pri ňom. Hlavne počúvajte, keď budete počuť také chichoty, tak to je nedobré. Ja som covered by blood. Idem do vody, aby som sa oplakal. Hej, musíš, lebo budeš mať doma. Jak viem dať ten debilný kupón, čo mám v ruke preč? Mám tu nejaký kupón R. Gečkom zahadzuješ veci. To je, že na one. Aj ty si do tohto si budeš škrtať oných pasažierov, ktorých nájdeš. Dark haired person who is trying to harm. A mám klas. Ani som to nesiel prečítať. Ináč, toto máte lieky, keď tak sa ono ozdrav. Čím je hodky na sekeru? Ničím. Počkaj. Aha, vieš si to, daj si inventár a na ruksaku máš 4 pozície. Vidím to ruku. Ale neviem, ako to robilo. Tam je nejaké čísla. Hej. A tu sa je ďalej. Sranda, že viackrát po sebe sa snaží zapaliť. To je mŕtvola. No ja mám sekeru na jednotke. Ja som stlačil 1, 2, 3 a vyťahla mi ju. Je tu nejaká hlava, dve hlavy sú tu. Je tu campfire, zapalím ho. No, tam sú dvere. Uha. Čakaj, spravím si molotov, môžem? To je moje zvuky. Za tými dverami sú. Jak si spravil molotov, brácho? Plod a alkohol. A však alkohol budem piť, ne? Môžeš, ale môžeš si spraviť molotov a potom mať ešte viac alkoholu v seba. Je tu malé dieťa. Čo? Ale nie je tu malé dieťa. Tu máš. Sa praštil. Toto sú... Ja som spokojný, neviem ako vy. Jednotka je oný, hotbar na sekru, vyzrabiť. Našiel som ho. Zatiaľ mám 1-0 kederatíva. Aha, prezlek. Menil som oblečenie? Asi všetci sme zmenili. Dobre, než pôjdeme dole, tak poďme pozrieť doprava, že čo tam je, lebo... Áno, súhlasím. Na čo zbytočne dropovať. Tam je nejaký oheň ďalší. Niečo mi hovorí, že nás niečo skočí zo strechy, alebo teda zo stropu. Akože, aha, toto nie je. Toto je magina? Toto je asi magina. Tak tam nejdem ani náhodou. Pomoc! Nevieme to zabiť? Chalani, nevieme to zabiť? Tak môžeme skúsiť, ale akože dosť sa budeme musieť zdvíhať. Máte potom molotov, však máte molotový. Dobre, ja neviem, kde to mám. Kde molotov? Mám molotový, chalani, a prvý utekajú. A tuto. Kde som sa zasekol? Však alkohol a klód. Jeden alkohol, jeden klód. Kde to je? Ty si to už zapalil, nie? Že ti to rachne v ruke. Máte už molotov? Už to horí. Hej. Už ide. To netrafil. Rob ďalší. Počkaj, ja hádam po ňom. Máš. To bolo priamo medzi nohy. Ale neviem medzi ktoré. Aj vy niečo, chalani? No, pozerali sme sa na teba. 2-0 kederatia. Tu máš. Dobre. Ja mám konečne armor. Všetci po jednej nohe? Armor. To si vieš pravým kliknúť a dať na seba. Či jak to je. Jak armor? Ičko. Hlavím na to klikni a máš také fialové. Ale kde vidíš ten armor? Napravo je. V inventáru. Inventár. A creepy armor vidím. A ten je najsilnejší. Máš napravo. A zvedal si Ečkom z tohto? Dá som niečo z tohto a nemám ho. Tak inventory musíš mať úplne napravo. Áno, úplne napravo, equip.
No. A teraz si to tam dalo jedno také fialové. Áno, vidím. Ja sa musím napiť. Kamari ide, jejich tváci. Ale tento bol najdôležitejší. Ne. Ja si musím dať medikamenty. Mám zub. To si vieš dať na sekeru. Uva, ich tam je dosť. Ktoriak som nekoho sekoval. A týchto keď zabijeme a spálime, tak z nich sú kosti, z ktorých si spravíš bežný armor. A ešte niečo potrebujem k tomu, ale neviem čo. Ten rod bude armor. Nerozsekávaj ich. Počkaj. Na crafting. Na čo môžem zobrať ich tela? No počkaj, ja spravím base campfire. A čo viem urobiť s ich telami? Páliť, dostaneme z toho kosti. A nemáte valisty niekto, Dorici? Máš. Tam. Zapalím a polož ich na to. Iba ich dropni. Gečko? Áno, aby začali horeť. A keď sa rozpadnú, budú z každého 10 kostí a vieš si z toho spraviť armor. Môžeme aj to hneď to osemnohé? To nejde, tuším. Nie, to sa nedal dvihnúť, to je pravda. Dal som si tam robiť meso, len ho nevidím, to je blbé. Myslíš tých dvoch ľudí? Nie. To som mal meso z nejakého... Tu máš zub. Niečím, neviem už čím sa to dávalo na one. Ať na sekeru. S tými zapalovačmi v ruke, to je hrozné. Nemám svoje meso. Moc meso tam není, no. Aha, ja som to zjedol, ale asi je to pokazané. Tiež. Dobre, a teraz inventory a neviem koľko toho. Počkaj, niečo k tomu treba. Ešte jedna vec mi chýba ku tomu. Mám tam sekeru zub a ukazujem... Niečo som k tomu dal, ale neviem už čo. Klot? Alebo také niečo? Klot mi nejde práve, že to mi neukáže nič. Nepísalo to tu kedysi recepty? Tam survival guide, nemôže to byť to. Čo si dal ku tomu, lebo ja reálne nemám nič, vyskúšal som všetko. Ja som tiež všetko skúsil, ale to je čudné, oni to dosť pomenili. Počkaj, tu je, no, že... No to meso už je spravené? No to meso sa už pieklo. No kosti som zobral, a však máte aj kosti, nie? No môže to byť tie kosti? Tak kosti. Ja už som kosti zdvihol. No však kosti sa s niečím robia, to nie zmeso. Ja som ešte dal meso. Ale to len ty vidíš, podľa mňa to meso. Ja nie. A akým štýlom tam, a bodka máte meso? Ja som vonku zabil niečo. Ty keď si zabil tú srnku, mal si vykúkať. Srnku. Ja som vyhodil, ale nemám niečo padlo. Ty si zavolal ďalších dvoch. To si robíš stranu, tak ďalších štyroch. Štyroch. Ja som sa asi zapálil. Hej, zapálil. Ale ja sa zapálil. Aspoň nebude treba nosiť ďaleko od ohňa. Teda do ohňa. Zhorelo mi moje arbor. Hungry, fine. To je nejaký veľký. Či tento veľký, no to je nechlavný. You are dead. Sakra, zničil som oheň. To je meso. Schovám sa za vás, lebo jem. Čo, jaký rýchly. Meso. Poď. Zmestil som. Čo? On aj niečo robí? Ale to je chyba v hre, alebo to reálne tak má byť? On je takýto rýchly, ale neviem prečo toto robíš, on by mal normálne atakovať. Ježi, ďalší.
Jednakże mam pocit, że moja sekera nie funguje. Już jest martwy, już. Jeszcze tu jeden. Przepacz. Tu by tu można jaka campfire, którą zapalimy. A już idzie. Też katulę tu znożymy. Sap. Sap máš asi zo stromu, teraz kúkam návod, že zub, sekera a sap. Dali to, že tu je nič. No, to som tam dával asi. To som asi stedy zo stromu, čo som teda dal dole. Dostal. Fú, a tu sú nejaké tela. Aha. Máte niekde oheň? Nie. Sviečky. Nepomože. Tante tela ste tam nechali? Na zemi? Aha, z nich padajú peniaze. Čo? Peniaze sú tuším len na podpal. Cash money. Daj mi všetky peniaze, ktoré máš. Aj lavička, môžeme chillovať. No čo čo? Ty nenáde. Nohy len tak sa tu váľajú. To je safe. Save? Môžeme sa tu vyspať. To je save, bol som mal, dúfam, že to nevypne ho. Čo je tu blbé zvuky? Neviem, čo si mám o tom myslieť. Chceš dal C-čko? Chipy. Yes. Mám Dynamit. Sa to sevnúť aj ja? Neviem, či sa ti to uloží, alebo čo ja som... A z tohto z noťasov sú nejaké veci. Ako sa tuším matičné dosky. Neviem, čo sa z toho robí. Vody. Dobre. To sa treba potápať, neviem, že či to zvládneme, ale však môžeme skúsiť. Ale ja by som predtým... Není tu ohnisko, väčšinou býva pri tomto ohnisko. Není. To by sa zničil. No čo ja viem. Tu je ohnisko. Kde? Ja tak poďme sem doniesť tých oných mongolov. A keď tam dám peniaze, tak budem mať ohninú farbu? Neviem. Horí, iba viac. Mám tu nejaká voda. Len treba zistiť, z čoho sa robí ten armor, lebo však dobitý a nič z toho. Predtým to fungovalo len tak, že si dobral tej poslany. Že si dobral 6 kostí a bal si z toho armor. A teraz nepomôže, máš 3 kostí. Ešte je tu jeden obhoretý, ktorý neumrel. Idem po neho. Berem ho. Nie, to je bez posledného. Tak. Páči sa mi, že to dokážeš vo vzduchu strejfovať, ak na CS-ku. Dobre, ale čo s tými kostiami? Ale ani počujem nejaké veľké zvuky. To sme my, ale hej, počujem. Ja som ničil krabice. Krabice. Podľa mňa to ten oheň aj robí. Nie, čo robí nič. A ja vidím, že nie sú zničené. A počkaj, bone armor, tak to a 3 fragmenty? Marek, a ty chceš medikamenty? Ja mám. Lebo tam boli. Jak bere kosti? Tak už viem, ak ti to napíše recept. Kde sú kosti? Nie sú, nebola ani jedna. Jaj, ono to je tak, že ono je, že to máme zdieľané.
Recepty máš... Nie, že keď si tam dáš jednu kost, tak tam ti dá kolečko a keď na to podržíš, tak ti ukáže, že čo vieš z toho spraviť. Bold armor, ale neviem, čo je tá vec. Ty to je kolo, ja, na tom podržíš, na čo mám podržať? Na tom kolečku, však dáš pravým na niečo, čo máš v inventári. Aha. Je to klot. Dobre, a čo tri kloty? Tri kloty, 6 kostí. 6 kostí, a? Hej. A pravým kombine a máš armor. A čo ste povedali? 6 kostí a 3 kloty. 3, moment, no však oblečky, odevy. A z toho mám? Armor, jeden. Zvyčajný. Dobre, máme dve možnosti, buď ísť túto do vody. Ale... mám kosť v ruke. Páč. A ja som mal kosť v ruke. Dobre, pod vodou nevidím absolútne nič. Jednotkou. Ja, ináč potom máte také, že keď... nepáči tento zvuk, chalani. Sorry. Okay. Ani mne. Počuj, nejako sa dalo robiť to hotky, ale neviem, nejaké remove kričko. Jak som, že mám niečo, na nejaké hodky, vidíš, to teraz hľadám. Na ruksaku máš 4 hodky, ale neviem či... Aha, počkaj. Item slot 1, ale ako to viem dať do item slotu 1? Use to assign quick sell. A musíš dať backpack aj tamto do oného, aby si mal quick slot. A čo backpack ale? Ešte raz. Čiže ak chceš dať quick slot na niečo, tak musíš dať backpack a tam tú vec s tým skombinovať. To je dobré, ale keď chcem niečo zmeniť. Remove all, dobre. A keď tam dám backpack, tak by to tam narovno tú vec. Dobre, ja by som navrhol ísť hen tam dole radšej tým lanom ako toto plávať. Neviem, či si skúšali ísť do vody. Môžeme ísť dole. Neviem dať remove all, lebo má to hneď všetko. No, sa to niečím robilo, ale ja už neviem, že či... Počkaj, ja som zas madný. Madný. Explozívku tu môžu robiť. Na štvorke mám exu. Na trojke medy. Kašľa mňa to. Dobre, ja mám jednotku exu, ale neviem tiež, jak sa to premení. A ukázal mi, že jedna soda a neviem sa napiť. Musíš lamin kliknúť na to. Ale neviem nedá do ruky, neviem mal dať do ruky. Walkie talkie. A že vraj mám batohu, ale neviem. Haló. To sa stalo, nič? Haló, počujete niečo či nie? Áno. Z tú hru. Počujem ťa. A ako to viem z toho batohu sa napiť? Jak z batohu napiť? Ale mi píše, že batohu má, na jednotke mám sódu. Nie, ty musíš sódu mať napravo, vedľa lebiek. Pod kostiami, lebky... Môžeš prestať hovoriť do hry, prosím ťa? Môžem, ale jak. Takto? Lepšie? Lepšie. Dobre, čiže normálne, keď dáš inventári, tak že tam mám? Máš sódu musí mať položenú na deke. To, že na ruksaku je hovorí. Ťa vrátim. Rok. Ale neviem, jak ťa viem hodiť. Môžem vás skiknúť? Nie, nepôjde, áno, dosť myslím, že 10, to stačí. Ideme do tej vody, chalani? Nejdem, však tam nie je vidno. Bez baterky to nemá zmysel. Tak ja idem. Ja už som išiel naspäť, tam, kde sa ide dole. No, tu niečo je. Dobre, som sa prepelával ďalej. Hej. Jop. Je tam niečo? Ty môj blázen. Je tu 5 ľudí, ktorí sa na mňa pozerajú. No, idem naspäť, chalani. Tak počkaj vo vode. Oni do vody nejdu, tuším. On tebe bude aj zima, keď sa namočíš. Chvíľu. Boli tam iba tí obyčajní, alebo také tí zaparené rici? Obyčajní. Do vody nejdu, to je pravda. Môžem debitne zaplovať, nech sa nepokazí. A idem.
Tylko czego ja absolutnie nie wiem. Ja sobie tu utopię. Jeszcze nie wiem. Dobre idziecie, dobre idziecie. Potem tu to ku końcu będziecie musieli iść, hara. Ja jestem narazł do stropu. Wiesz? Denis, ty już możesz zgrać, ty Marek. Znaczy, ja już tam topim. Co ty nic to nie widział? Ja już tam topię. Ja już tam utopię. Ty kokos. Ty kokos. Nie musicie mi dziękować. New animal disco. To čo je? Niečo tu prebehlo? Áno. A toto sú tie baby. Oni skáču tieto baby na to bacha. Oni dávajú najväčší damage. Za tebou je. Počkaj, ja mám čas teraz si zbieram Petršek. Ty si si už spravil normálne harponu na one? Aha, hodiny. Uh-huh. Jak 5 ľudí? To si myslel týchto zavesených, to sú pasažieri, podľa mňa. You are cold and wet. Peniaze majú, pohoda. Nemajú hodiny? A čo sú coiny, dobre? Explosív. Hey. Hodinky ešte na explosív, no. A hodinky? To je niečo. Zapalovač má nekonečnú výdrž. Hej. Vyzerá by, že hej. Išiel som potom doprava. Tiež som išiel tam. Potok do hora. A to je ďalšia voda. A tam je lano hore. Viete, čo je na tomto ale najhoršie? Že my sme to teraz síce našli, ale ešte ani jeden z nás nemá mapu, takže si to nevieme nikam zakresliť. A kým nenájdeme fyzicky mapu, tak nám to je useless. To mi zima. Čo sa stalo? Mrzneš. Ja to vidím, ale však zapalujem sa, aby som nemrzol. Ale vieš, ak sa vieš zohriať, keď si spravíš oné. Zapalenú. Ale nerob, veď aj tak ideme cez oné, cez vodu naspäť, ne? Však poďme ale ešte ďalej, ne? Však poďme doľava sa dá ešte ísť. Doprava, či ide to von? No teraz sme išli doprava. Myslí doľava z toho pôvodného miesta. Vieš? Ja aj to, aha, ďalšie hodinky. No ja vrosím, že tam je 5 animátov. Nemáte niekto vodu? Ja ju viem. Tak iba skočiť do vody, napiješ sa, nie? Ako? Normálne iba skočiť do vody, sa automaticky napiješ. Nie, to nie je tak, ty musíš sa niečím... Nie? Ty sa nevieš napiť z vody. Nie, to napíj, ale automaticky, keď som skočil do vody. To bol. Hej. Tak ja som tiež smedný. Prečo mi je stále zima? Tam sa neviem akože dostať, aha viem. Dynamity. Tu zostal si po hlave, sorry. Ej. Tu je nejaké lano tiež. Pokud ale hrozne som hladný zase, jak to možno. Aha, je tu oný. Raz, tiež dva, enemáci. On sa ma bojí. A ja sa bojím tiež. Alebo beží na mieste. Ešte traja sú. Bite ich. Ešte jeden bial byť, nie? Niekde. Hej, toto bol za kamenom. Tu je, naľavo. Jaký úskok spravil, fajný. Jaký úskok. Dodge this. Ja si myslím, že toto sme vošli do nejakej najväčšej jaskyne. Je to možné. Niečo sa tu ešte smeje. Aha, on je ešte živý. Priesmik. Jak dobehol henten s tým zapalovačom a oštepom.
Chcete ísť cez ten sprejsmik alebo hore? Máme cez sprejsmik. Môžeme cez ten sprejsmik. To je zase dole, hej? Jo, a je tam osminoch. Ale tuto niečo bude. Toto je niečo iné, toto je iný osminoch. Toto je Armzy, počkaj, ja mám ten oný molotov. Ja už nemám, ale mám... Je tam počkaj, možno explozívku môžem vyrobiť, počkaj. No jasné, že robí explozívku. Kanmek, si prečo si k nemu skočil? No si robíš srandu. Prečo si tam skákal? Kto ma tam hodil? Ty si tam išiel sám. A tam sú aj baby, bacha. Je ich tam asi 5 batíciek. Pásku potrebujem na explozívku, to nemám. Čo? Ja som hodil pod nohy. A ja tam padnem. Ja som ho chcel zapaliť, on mi tam... Ja vidíš dynamit, vieš? On prežije, tuším, 3 dynamity. Kde sú dynamity? Kalani. Čo je? Kalani. Čo je? No, halo, čo asi? Tak hádem po ňom, čo si jak? Idem dole. Žere ma to nejaká blbosť, ktorá má 300 končatín. Malé deti. Ty si ho zabil? A ďalší armor. Creepy armor collector. No z týchto veľkých je tento creepy armor. A tuto by počka, niečo malo armor, byť, ale... Armor funguje takým štýlom, že keď ťa poškodia... Raz trafia, tak to stratíš, hej? Hej. Záleží od toho, že či ti... No tuto by niečo malo byť, boha. Čo ja mám dolamané nohy, že on nevie ani chodiť. Jak tie paličky stoja. Tu je kamera, dobre. Ale... A čo je dobrá kamera? Niečo si tam viem pozrieť, ale mám nejakú kartičku plásku. Som našiel. Nejakú access kartu. A kde? A tuto je access karta? Zemi, tuto bola access karta, nie. Toto bola kamera, nevie. Tady tu nebola kamera. Sahara. Sahara employee. Dobre. Bolo lano. 5 listov, ja nemám listy na oštep. A už som prežil noc. Oštep sa robí z listov, ja som nepotrebal listy. Z čoho sa robí oštep? Dve dreva. A weak skill. A potom to už iba upgrade než s kostiami. A to potom upgrade než s kostiami. Neviem, jak to sa tam robí presne. Dva, tri kosti, dva klóty. Dobre, a teraz mi povedz, jak si ho dám do hodky. Backpack aj oštep daj do kopy. Aha, už chápem, hej. A tam si bude nebereš slot. Dobre, už chápem. Kamek, si musíš zobrať tú vec, spravím v inventári. A potom backpack a vybereš si na ktoré číslo chceš ten notky. No, dobre, dám že combine. Aha. Dobre, ja si idem pozrieť tú. No dobre, a keď tam mám napríklad sekeru, ktorú odtiaľ chcem dať preč, lebo mám na štvorku a chcem si dať na dvojku. Tak si to daj na štvorku. Takisto si to aj premeníš. Tak si daj niečo iné na štvorku, nejaký klot. Daj si sekeru potom na jednotku. Okay. Môžeme ísť hre? Mali by sme ísť niekam ináč, lebo však... potrebujeme jedlo, potrebujeme vodu. Ja potrebujem vodu. Jedlo ako tak mám. A tak no. A hlavne potrebujeme ísť do nejakej jaskyne, kde nájdeme mapu. Tuto zjavne tá mapa není. Počkaj, čo ja som taký pomalý? Ja som v nejakom krauči, nie som? Energii nemáš, či? Alebo kvôli tomu, že mrzneš? A skade mrzneš? Ja neviem, prečo neviem. Ja som cold and wet, takže... Ty si tuto hral, oni? Ja vôbec, ja som úplne v pohode. Ty máš možno nejaké iné oblečenie, ale ty si už hral túto hru, či nie? Ja? No. Vieš čo, hrali sme tak, že 2 hodiny to bolo všetko. Vieš čo, zapálil som si glot na sekere a už nemrznem. Aha. Ja som si dal iné oblečenie, ale furt mi píše, že som mokrý. Ešte mi to horí? Nie, zapálim to? Dohrajem ťa.
Zohrieva to aj teba? Áno. Ja mám ešte zamrznutú obrazovku, počkaj. Píše mi, že som iba smedný. Díky. Tam si behol. No tak nepijem to automaticky. Nepiješ, ty to vieš získať vodu tak, že z korytnačky. Z korytnačky zoberieš, kruníš a chytáš dažďovú vodu. Mhm. Môžeš to zapáliť, prosím ťa. Mám zapáliť? Je ten zapalovač. Teď je zase dole. Ale predtým by som išiel pozrieť asi hento. Ale za to nič nevidím. Nájde niečo, si hladný. Oštep by som si, či oštep blúk by som si mohol spraviť. Je to save. Páska, že tam bude oheň. Bús. Stick. Počkaj, zapalím oheň, pacha. Môžeš tam priložiť dolára, keď chceš. Chalani, toto som vyšiel von z jaskyne. Dobre. Som vonku na vzduchu. Jeden. Poďme nájsť nejaké jedlo. A korytnačku, poďme k vode. Si k vode? Tak poďme k vode. Áno, som. Zapamätajte si toto miesto. Treba nájsť korytnačku. Pri kontajneroch. Pri kontajneroch. A kontajnery? Tam niečo bude, ne? Morskej vody? Asi nevieš, nevieš. Poďme do tých kontajnerov pozrieť, či? Ale to nejaké E4. No a keď ju teraz stiahneš, tak zoberieš kožu a keď a ju veci rozsekáš, tak máš z toho tuším meso. Nie, to bola trofej, tak si ju mal zničiť, ale toto. Iče, ani dážnik, že dážnik, ani oného neviem. A to je korytnačka, nie? Hej. No, treba ich zabiť a stiahnuť si nie kruniš. Mám. A z toho sa potom na zostikov robí ono. Taký zberač na ono. Musíte dať, že Bčko tuším? Nie, to sa môžem ako shield používať. To nemôžem ani krasiť z toho nič. Vieš, v CSB 4 styky a hento spravíš ono takéto, pozri. Do tejto misky si neviem nabrať vodu, čo nie, mám tu vidíš, vidíš toto, pozri. Ja ako building. Ako building. Mm. Toto musíš, ako keď prší, tak ti to tam dá vodu a vieš. Sme si mohli robiť nejakú bejsku, že to je hneď aj pri vode, pri všetkom, pri tej jaskyni. Dobre. To je síce pekné chalany. Ale? Si smerný. Akým šilom sa môžem napiť? Toto je ten totem, čo si hovoril, že je nebezpečné. No tak tam vzadu je tá dedina, tam majú nejaké domy. Ďalšia, je tu veľa týchto tam. Tam cez vodu. A tam nejaká veterná turbína, čo to tam je? Nie, to nie je veterná turbína, to sú také rozhľadné. Je tu veľmi veľa skateboardov. Už nemôžem viac brať. Tieto totémy, keď zničíte, tak z toho je kolód. Ono to len naznačuje, že tuto chodia tí, oni, dilinovci. A budú, aj keď im toto zničíme? No, oni si to postavia keď tak znova, ale že tu ťa môžu prebehnúť, oni niekedy len tak bežia lesom aj cez deň, aj v noci viac. A čo je tam tá stavba? To je nejaká, aké by, rybárov, vieš, to je len taká dizajnovka. Lano, v lodi. Mm. A počujete ich? Nie. Oni niekde bežia za mňou. Á, už a vidím ich tam. Čiže oni sa nahnevali. On má palicu v ruke, Dilino. Koľko je? Dva? Vy vidíte. Tak to je pri mne. Žena a muž. A títo sa neboja, iba tie jaskyny sa boja, či? Tu máš. Dopíchaj ho. Zapalte ich. Á, toto sú kufre, to je dobré. Môžem ho spravím ohnisko. Mec. Klód,
Loot, loot. Pite si tu nenašiel, Convexy? Vôbec. Vôbec, nikde. No, takmer umrám. Ty to zvieneme. Dám, že drink. O, vypil som alkohol a mám to na polke. Lepšie než nič. Mám nejaké meso? Mám kopec mesa. Dám mu tam robiť. Ono, potom je lepšie ako meso robiť na takom sušiaku. To je toto. No však to jasné. Myslíš grill? Nie, toto. Len to dosť dlho suší sa, ale to je jedno. Takže mňa serie, že nemáme tu mat. Matku musíme nájsť. Reálne na cudzích kociach bude. Sumieme ono meso. To vôbec akože. C-čko. A kedy to meso bude dobré? Ono budeš vidieť, že zmenilo farbu a bude tam, že eat. A myslíš na tom sušiaku? Ale tu je, sušiak. Na tom sušiaku, keď ho zoberieš? Dobre, ten sušiak nepotrebuje oheň. Ten sušiak, to sa ti suší, ale to keď ho potom zvihneš, tak ti ukáže, že je dried. Alebo že nie je dried. Vieš. Musím ho až dvihnúť? Hej. Čo, ideme tu stavať tú bejsku, Marek? Neviem, že či bejsku, ja to chcem spraviť len veľké ohnisko. Kde chceme robiť bejsku? Ja neviem, zatiaľ ešte sme nenašli povolené žiadne miesto. Ešte 2, 3 veľké logy, 20 listov a 10. Sa musím točiť okolo stromu, keď ho chcem zničiť? Nie. Máš, že odloží ten zapalovač, brach. Tážem. Povedz mi, jak je možno, že ten strom drží. To je najlepší strom toto. To je najlepší strom. Dole sa nie. Som hladný a smadný, už aj ja. Koľko je zober tých logov najviacej? Dva. Jak si urobil toto, že dávam takto? Však to je CSBčko stavba. Ešte jeden tam prihoď a dva styky. Máte niekto dva styky? Dal som ich tam. No a teraz to je ohnisko, zapal to. Nemôžem, idem pre ďalšie drevo. A na čo? Však nejdeme robiť asi bejsku, či? A prečo? A túto bejsku, však to je také miesto, že zo všade môžu pribehnúť. Čo by ste hovorili, že tu si spravíme bejsku? Nie. Rau small, rau no small. My si dali aj... Tu sa nebudeme robiť bejsku a kúknem sa za seba, ale les v prázdny. Čo s tým drevom? Hoď to gečko na zem. Dobre, takto sa spýtam. Tuto by som nerobil bejsku preto... Lamár! Čo stojíš na kameni? Prestaň. Pretože by som... Ja by som potreboval nájsť najprv tú mapu. Lebo ono to funguje tak, že ty nájdeš mapu, ktorá je blind. A keď nájdeš mapu, tak vieš, všetko čo nájdeš vlastne do nej nakreslíš. Dá sa spraviť luk? Bow, crafted bow. Ja mám luk. A z čoho sa robí? Lano musíš mať. Jeden stick a jeden klot. No, luk. Kde získam? Počkaj, stick, lano a čo? Klot. Aha, klot, áno. Mám. Čo, ináč tuto máte meso, ktoré je už skapaté. Ja čo som ho zjedol. Tak na tom ohni. No, ja som tam dával robiť. Čo je to tu na zemi? Nie. Keď som napísal kamene. SOS. To a B-čko. To nám reálne pomôže? Nie. Keď máš kameň. Tam je vták, počkaj, tam je vták. Počkaj, nedáš do postupne. To na čo bolo dobré do mňa, ale...
Dobre, čo toto meso ešte není? Je, není. Row. Ale za chvíľu je noc, chlapci, to nie je dobré. McDonald versus Row. Ah, zabil som zajaca. Čo sa deje? Ja horím? No, ja to mám zle. Vidíte ma, že horím? Lebo ja nevidím, že horím. No, vieš čo, beha to okolo mňa, chodiaca fakla, že horíš. Koľko za nemám HPčka. Počkaj, nie, ja mám fora, že full HPčka. Čo je to fialové napravo pod staminou? Ja nemôžem, fialové. Ja mám málo staminy, lebo mám málo to fialové napravo. No, jedno z toho je maximálna stamina a to druhé, koľko máš aktuálne minúta. A maximálna stamina je ten vonkajší kruh. Takú malú. Oprla smedu a hladu. Ja som smedný. Ja tiež. Ah, poďme sem, bude tu voda. Pravili ste tie klunieře, či nie? Neviem ináč, prečo to máme hen tam v piči. Však tie veci. Tak Bčkom, 4 sticky a ten korytnačí oný. Riť. Bčko, a kde to nájdem? V. A máš, no však preklikaj si to tam. Kokos. Kde máš to tvoje? Tuto, pri tých kontajneroch. Kľudne to sprav hen tam pri ohni. Nemusíš utekať sem, však tam sušíme meso. Ja už ale neviem ani bežať, ja mám tak malo staminy. Kedy to sa môžem z toho napiť? Musíš počkať, ono tam postupne pribúda. V ktorom tabu to bolo? Môžeš to dať tam pri Canmaximu. Ja toto zničím a dojdem. Ešte čo? Ešte tu nemám nič. Chcel by som. My tu tak s Denisom pijeme, že nevieme, ale... Už nevládzeme. Pekne. Snáď mi to nechceš vypiť, Denis. Možno ešte prší, čo je, že ja som sa ani nenapil z toho. Zemrem na smat. Váš ako naklonený to bejte z dole. Ja tiež vlastne. Tak to čupy mám všakám za trnú papu. Tiež čakám. Opa. To do toho buchol. Nie, jednu paličku mám nakrivo. Ja som to pokazil. Aha, korytnačky. Ako to viem opraviť, chalani? Čím? Ježišmária. Čo si to hodil? Nevidím nič. Keď podržíš daj si spíru do ruky. To už dopršalo, hej? Aha, nie, dobré. Denis, keď si dáš spíru do ruky. A podržíš práve, hej? Podržíš práve, ja už sa môžem napiť, yes. Namieríš úplne hore nad seba. Ja som sa napil. Tak to bude celkom zaujímavé. Slyšom light, akože ne. Kalani, ja neviem, čo sa stalo, začal pršať. Nie, no nie, že začal pršať, ono prší celý čas, ale mám zrazu loknuté na túto hru na 33 FPS. Prečo? Prečo mám 33 FPS? Inak sú tu animáci. Napravo, od vody idú. Mrznem. A ja? Poď ku ohňu. Idem za vami, ja už som sa trochu napil. Nebodaj vidíte toto svetlo, čo vás láka. Oni nejdú do ohňa, oni sa boja. Oni sa boja, hej. Ježiš. Šupáci, koľko ich? Raz, dva, tri, štyri? Táhni. Ešte už šiel ku tebe. Tu máš. Odzadu, to si nečakal. Ja tu bol váš kamarát, tam je ľúto, ja ho idem tuto hodiť do ohňa. Napil som sa už. Staminu. Zmokni, ženská. Jedni ho. To tam dokúkáš, ak si by mal jednu. Hadím ho tam. Jachime, hoď ho do stroja. Ešte žije? Ale nie. Kde sú ostatní? Padneš odtiaľ. Ja sa môžem napiť, Ečko. Napil som sa vody. Ale nie, som vo Windowse. Čo si tam išiel? Čo sa stalo? Už som tu. A zrazu mám lepšie FPS-ka, už to nie je 30, ale furt nie je moc. Tu máš. Dáš ho do ohňa? Mhm. Ešte tu mal jednoho kamaráta, ktorý sa pozeral na nás. Ja, to sú kosti. On sa možno, že aj niekedy vzdá, keďže sám. Dobre. A prečo mi je zima, keď som pri ohni?
Už tam máš vodu ináč. Tak sa ešte napil. Ja som už pil, ja som napitý. Ja to spravím tiež ešte jeden ten tóny. To meso je už uschnuté? Aha, tu je. Niektoré hej. Idú ďalšie štyria chlape. Hlava. Bo traja som traja. Ale prebehnú len niekam ďalej. Ja sa znovu napiť z vody, kebyže ste niekto smetný. Ja to som povedal, ja som hladný. No čak si zvýšiš oný jas na tomto? Neviem už. Vôbec nie, nenašiel som. Ja som full najedený, full napitý, aj tak mám iba do polky staminu. Prečo? You are cold, možno kvôli tomu? Hej. Trošku sa mi to zvýšilo. Dobre, najedol som sa. A čudné je, že sa pri tomto ohni nezohrievam. Ja áno. Takýto. No tak ja až tiež, keďže som sa zaparil. Ja som najedený, napitý, všetko mám na max, není mi zima a aj tak mám iba do polky stamina. Prečo? Ona sa ti postupne zvyšuje, podľa mňa. Ja mám pocit, že práve že postupne znižuje. Do začiatku hry som to mal plné. No dobre. No... Toto si teoreticky zapamätáme. Tu sme niekde pri onom. Nepotrebuješ ďalší kruníš. Len sa ešte napíte pred cestou. To vám dá, z toho môjho sa nedá. Chcem. Tak teoreticky, hej, však môžeš ho zobrať jeden, vieš, preniesť a postavíme ho zase, keď budeme niekde kempiť. Ináč, keď chceš lano, kanmexi, tak v tejto lodi boli. Zase sa tu prebehli tých štyria. V tejto lodi je. Ktorý lodi? No, je to rozpadnuté. No hej, ja ťa som zobral. No, tak si vieš spraviť bow. Luk. Mám luk. A vieš si robiť aj jednoducho šípy. To meso už je inak usúšené? To chybuje. A síce hej, on si dá, že zjesť hen tieto dve sú, ktoré sa dajú. To sa nedá. Dried, roll. Dal som sem ešte nejaké. A ty si sem dal aj to zóne, nie? Suché. Aha. No to dole aj suché tam. Toto je suché? Tak máš to? Nie, z toho, že nie je to potom suché. Ja tu mám jedno ja drát. Mal... No, dobre, tak nejaké a suché. A keď ste pri tomto, tak R-kom si viete zmeniť, čo tam dávate. To ste si všimli, hej? Nie. Pri všetkom, keď si takto aj do ohňa, vieš hodiť buď peniaze, alebo listy. Mhm. Ja si nepamätám, chlapci, v ktorej jaskyni bola tá ona mapa, ale viem, že týmto smerom je loď. Na tej lodi by mohlo... Čo to je? Aha, oni zase došli. Pozri, tam ho zo zemi. Hej, tam bola tá loď, to som videl. Na tom ostrove, ne? Tam. To je takom ostrove, ne? Hej, to som videl. Kde máš fotra, Potter? Ďalšie kost. Utekal preč, z Babelec. Kde išiel ten druhý? Ja by som počkal, až toto dohorí a napíte sa ešte. To sa dá napiť. A išiel... Á, prší. Dobre, a išiel by som na tú loď. Lebo tam by mali byť ďalšie sodovky. Tam máš on go. Vlastne je pitie. A zároveň by sme tam niekde mohli nájsť ďalšie jaskyne a možno že nejakú indiciu, že kde nájdeme mapku. Lebo nechcem sa mi hľadať, nechcem hľadať, že kde sa nájde. Ona je podľa mňa v niektorej z jaskýň. Čakaj, zabijem zajačika? Nie, lebo mi ho niekto vyplašil. Už sa roztopil. Zoberte si kosti niekto, kde nemáte. Ja mám ešte 5 kostí. Ja mám full, nejaké som už hodil na zem. Ja mám tiež full. A, tak ja si zoberiem ešte. Full. Pomeň asi týmto smerom po prívode. A kľudne, ak vidíte veci, čo viete zobrať, tak berte, lebo nemáte nosnostný limit, máte limit na... Máte na počet. Itemy, hej. Hej. Za mnou niekto, chalani, pomôžte mi. Tak to je ten jeden dilino, však dojde k nám a... On behol opačným smerom. Ten oheň je nekonečný? Nie, niečo on dohorí, potom tam náš... on dohorí, potom tam náš listy, alebo čo a... Dobre. A, tuto bude taký ten žralok, tuším, alebo kotva, alebo čo to tu je. Tak sa mi teda nájde, ne? Čím mrznem. Ale žralok. Ja tiež. Nepamätám, že či tu bol žralok. A hen tam, aha tu horia, naľavo vidíš? Niektorí majú aj oheň a ty hádžu potom. Tuto vidíš? Naľavo. Tak mi chceš povedať, že nevidíš tento oheň tuto.
Nie widzi. Bacha idzie. Jeszcze widzimy. Czekaj, hej, piszę jaki ekstra. No bacha, bo hej, ten AHD jestem tam. No oni mają na sobie CD-czka, preto są takie ligotali. O, ja nie mam HP-czka. Prędki za ciebą. Idzie, aha. A jeszcze jeden, ale byłoby ich zapalić, lebo armor sa wyjdzie. Máte niekto sticky? Jeden? Mám. Tak hoď nahrem ten ohník, čo som spravil a zapal. A narobte si armor, kľudne si ho dajte na seba a viete si aj 100 rokov. Ako si im robiť armor? 6 tých kostí a 3 tie kloty. Daj kombím. Dáte to armor. A koľko si ich mám spraviť? Hodne do forotu, vieš, ich má tuším 6 zase. Ja mám momentálne 2 na sebe. A spravím si ešte jedno. Lebo mám málo HP. Aha, počka, si viem akým štom doplniť. Čo, HPčko, lieky, ono sa ti to zvyšuje. Iba lieky? Lietky, alebo potom asi jedlo a čas. Pozrite sa, tuto je jeho bakula. Hej, to som zobral. Toto. Aha, kosti. Vy asi nemáte niekto lieky navyše, že? No ja ti môžem vyhodiť jednu. Neviem si čo jak, ale... Jak to viem vlastne zobrať a vyhodiť? Ja to nechcem zjesť. Ja neviem, jak sa vyhadzujú veci, chlape. Vieš to skombinovať s tým oným? No to skúšam, ale neviem. S čím? Tanierikom? Hej, dobre, dám to na štyrku. A teraz štyrka. Oštep. No. Aha, nie, vieš čo, tak zjedol som dvoje lieky zbytočne. Neviem vyhodiť lieky. Takže čo to neviem chytiť do ruky a on to proste vyhodil. To je iba jedný, vidíš. Vieš to vyhodiť nejako? No poďme, dávaj. Ale na tej lodi, kam ideme, tam bude kopec liekov zase. Koľko máš HPčok? Mám dva biele armory a mám to medzi tým prvým a druhým armorom. OK, tak to nemáš teda veru. Tak keď bude nejaký útok, tak sa schovávaj. Si obzerám ruku. A hen tam beží, napravo pri vode. Hej, videl som to tam. To je stan, tuto budú lieky tiež možno. Nejak, a vy máte dlhú nálohu, že Gather Rocks 5/26? Hej. To je na to SOS, čo si dal, nie? Hej. Hrniec, čiže si vieme aj prevárať vodu. Myslím. To môžeš sa vyspať, nech je není noc. Ja, môžeme sa vyspať, len to uložím. A musíme tuším všetci. Hej. Z, spím. Malo by si to aj HPčka možno zvihnúť. Nemám aj HPčka? Nemám ani len, že o milimeter viacej. Nezvihlo? A lieky to neboli teda, hej? Ale za to mi klesli FPS. Dobre, bude ich ale menej raidovať, poďme tady to. Ale mám full staminu, čiže to je únava. Hej, tak to sa oplatilo. Áno, tým pádom aj mne to zvyšilo. Ale som smadný. A tu je loď, super. Treba tam doplávať na rodinu. Dobral som Ečko toto zo zeme, ako som stál. A nejaké sa obzerám ruku. Lebo si taký špinavý, a ja som špinavý. A ono, keď sa takto potreš, niekde sú pri ich kempov, že červené farby, keď si to potreš, keby na teba nemali útočiť. To nemôže pršať. Hm. Keď prší, si cipy. Čiže to nemusím brať každý, čo vidím, že? Nie. Ja mám ako Valheim, ten autogetter, všetko do rado beriem. Čo môžeš, však to je úplne jedno, baterky, dobre? Úplne jedno, pretože tuto hovorím, máš počet vecí, ktoré vieš zobrať, nemáš nosnosť, čiže ty si nafuluj proste, čo vieš, to ber. Jasné. No hotovo. Malé smolú roky, veľké roky. Ale ja som zase vo Windows. Čo to je do hovna? Aha, tu je ten žralok.
Leže vás zabije. Aha. On žije? Ne, vidíš, že je hore tukom. Tu však je, tak vraj, že než vás zabije. A toto je ináč miesto, kde som si raz robil bejsku za chvíľu. Vám ukážem. Ja neviem, trafiť kufor. Som na to nejak zle. Mám ju hlavu. Pozri. Ty si ho zničil, chudá. Nejak to je ďalší. Mačky, kebyže chcete zobrať, aj vidíte nádoby na vodu. A je tu ešte meso na zemičenie. Vieš zobrať aj tak len jedno, čiže to je jedno. Našiel som čokoládu, yes. Počkaj, viem zobrať jedno? Hej, ty nevieš zobrať viac ako jedno. Tuto je nejaký hrob. Á, to sú nejaké fotky. Jo, je zase spomienka. Loď? Áno, to som si všimol, tak poďme na tú loď teda. Ber hrob, neviem rozkopať. Dá sa? Nedá. Ale nie sú tu korytnačky, keby ste akože chceli. Zoberiem si jeden krúniš teda, aby Bulbo nepovedal. Tiež. Jak ti vyletel do vzduchu, tu je. Potom tam sme Kanmek si dosť kufrov porozbíjali, neviem či si bol pri nás. No tam, predtým pri vode, ne? Hehe, tak to povyberaj. Koho? Keď nebudem mať 100 minút, tak sa utopím? Nie, vám budeš pomaly. Missing. Čokoláda, yes. Nádoby na dýchanie pod vodou, super. Akože... Chcem uložiť. Hej. Aj spať, ale musí byť noc, alebo jak to, To tam je vlk? No, tu je lok. Áno, však kartu. To potrebujeme kartu, ale nemáme ju. A to nie tak, cez kartu sme dostali? Lieky tu neboli, chalani? Vieš čo, počkaj. Ma boli, dva to museli byť, lebo dva lieky mám. Prečo tu vidím, ako keby tento... Aha. No to je, že loaduje sa spánu. Nie, že ešte nevieme ísť spať. No však áno. Narobím si molotovy. No lieky tu museli neboli. Ja mám dva lieky, čiže museli sa tu nejaké nachádzať. Tam iba jeden. Lebo v niektorých z kufrov. Mali možno. A ešte na začiatku lode by malo byť lano. Áno, to som zobral. Pred do lode. Každý by sme ho tam mali mať. Tak idem naspäť. A tu je ešte nejaký oný žurnál. Zda som hungry. A ja ináč, brutálne hungry. A mám u seba nejaké meso. A neviem, či ti ho viem vyhodiť. Ureť. Aha, ešte aj tuto boli kufre, tieto som nevidel. Čo je? Čo to nezieš? Jedino dážo. Áno, sa to... Reálne, nemám ani jeden med, nenašiel som žiaden. Ja už urobíš bombu. Ja mám tiež bombu jednu, ale... Ja neviem ti tie lieky proste vyhodiť. Idem dať, ona. Mačke, tabletku. Mačke, tabletku. Prší. Hneď som tu. Trebalo by spraviť zase tú kukocinu. Vieš, že nemám sticky, to je trapas. Toto nebuchne, že len tak? Musíš to tuším zapnúť. Hej, vidím. Aj plisnúť. Môžeš to robiť ešte sticky. Kde to je? Ja si to tam? Ja nesiem nejaké sticky tie. Headbomb, čo? Aha, ja môžem robiť hlavu a bombu dokopy. Keď už mám hlavu. Keď máte tie krúne, že spravte si napitie, lebo ja som smerný a prestalo pršať, ešte to už to asi nestihlo. A tam boli nejaké sodovky, mal jedno teda. Jednu som mal, no. Ale nie som ešte smedný. Máme toto ináč, potom neviem, čo to môžeme navobiť. Ja tiež neviem, ja to tiež nemám. Prečo sa s tým dá robiť?
Used to boil water. A, takže ty vieš asi nabrať vodu. Hej, z mora a tak ju boilnúť. Ale veď, halo, to mi to nenabralo snať. Nie. Počkaj. Boil. Dobre. To musím z niečím skontnovať. Fire pit. Ten moment, šutre. Tam šutro, čo sa... Tam tu. Dva styky. Ak by sa niekto ku nám teraz pripojil, zjaví sa kde? Pri nás? Ja neviem. Myslíš, že je lietadlo? Ale síce hej, pri lietadlo, no. Dobre, to nie je šanca, aby nás našiel. Kto? Ten plavko? Hoci kto. No asi pokiaľ nebude na pune. Fakt, že ste mi nevypili vodu. Dobre, čo s tým hrncom? Use to boil water. Je to tuto položiť? Tak, okay. Čiže on boiluje vodu. Okay. No, čo to je tam tá voda, môže vieš ju vypiť. Dá sa do toho meso. Nedávaj tam meso, však bude polievka. Môže ty si tylino. A jak tam dám vodu vlastne? Neviem, to je ten problém, neviem. Ináč je tu toto, ale už som sa napil. Neviem, kde je smedný, máte smol. Ja som vám hovoril, postavte si to, že prší. Korytnačka, idem po nej. Dobre, potom to viem zničiť, ja mám sa naspäť súrky. Nie, však zabijem ďalšiu korytnačku a spravím ďalšie ony. Potom, keď budem potrebovať. Koľko tých armorov, Marek? 3. Počkaj, Denis, a ty koľko? 4. Tak to vidíš asi na ňom, no. Okolo. Jak tam kempia pri tej vode. Á, toto sa dá jesť. Ja som to celé zjedol, to si robíš srandu. Dobre, jak tam... To si robíš srandu, hej. Jak tam dám tú vodu? Ja som tam to tam jem dať. Ja strátil všetko jedlo, čo som mal. Ja nemám absolútne žiadne jedlo. Ja ťa dám mesa, bože, kľúď, to máte mesa. Ale ja som nevedel zjesť menej ako všetko. To je problém. Ja som dal Ečko, na to všetko zjedlo. Aha. Ale varím vám znova. Môžu variť hlavu stáka. Alebo nie. Dobre, keď sa to dovarí a keď doprší a keď sa napijete. Mám potom ešte meso? Jedno z málo, málo mesa. V takom môže byť tak. Ja som sa napil. Tak sa robia šípy. Čo si s tým spravil? Čo? Prečo tam je druhý hrniec? U sebe boli pri tomto kríži. Áno, tam boli nejaké fotky alebo čo. Jerka, a ty sú tu, iba dve. Teraz jak štie, spravili ste si už tieto oné zberače vody? Bože, na čo mám tie krúniže? Tak ale stačí, keď jeden si urobí, ne? Však dobre, ale z toho sa napije len jeden krát jeden. Nie, však z toho sa vieme všetci po chvíľke. Dobre, ale kým sa vy napijete, ja zase budem smadný. Môžeme počkať, pokým sa to napadne. Á, už je druhý. Dobre, tak ak nie ste smedný, poďte sem za mnou. Tuto by mala byť dedina tých bylinovcov. Kde beha v Mexika? Ja zbieram tu bylinky. A neviem, že či tuto niekde nebude aj ona. Tá mapka. Aj, tuto je tá dedina. Tu zaujímavé veci. A tuto sa dá napiť z tejto vody. A tak potom chill. Aha, hej. Tak našiel som zdroj vody. Aha, tak toto je asi tá na preverenie. Hej. Kde mám hrniec?
Počkaj, nehovorím, že ma to zabije. Nezabije. Hej, nabral som do hrnca. Dobre, nevadí. Poďme pozrieť tú dedinu. Tam by mali byť nejaké veci. Hej, tu sa niečo dá zjesť, ale je to dobré, jak to zjesť? Neviem, zjedol som to, ale som to nemal ísť. Ale je to tam totem. To budú určite. Ale tu si tu ide aj kopec veci. Muchy. Máš dynamit? Niekde? Ja? Ja mám. Ja mám 3. Toto není dynamit. A sem vieš dať dynamit? Tu kde som? Kde? To kde som? Tu som. Tu píše, že dynamit, ale neviem, čo to znamená. Počkaj, tak keď to robíš takto. Hej. Jak takto? Ja nemám dynamit, ja som vlastne nenašiel. Som našiel len flare. Kurva, ja som tam hodil oný. No. Co? Dynamit som zobral. A? Tam je. No. A one, vodníky a puška. Party. Party na pušku. Ja mám pištol, počkaj, kde je tá pištol? On to to sú party, hej. Viem, kde je ďalší taký pád. Ale musíme ísť ešte ďalej, lebo toto není to, čo som myslel, ale niekde by tu malo byť vstup do jaskyne. Kde je zase Mexika? Aha, dobré. Je tu kopec ponožiek ináč povešaných po okolí, tedy poberte. Dobral som, tie dva kusy, čo tu boli. Ja som dobral asi 10. Aj lano tu je. Kde? To dve. Ja. 3. A už nemôžem mať viac. Počkaj, čo z toho vyrobím. Neviem mať viac, čo z toho spraviť. Snowshoes. Aha, nemám sticky. Na to. Rafted. Stickback. A stickback. Ale nemám žiadnu kožu. Nemám žiadnu kožu. Ale deer hide by som potreboval. Aha. Ako sa tak 300 krát chcem zabiť. Si ho vystrašil. On sa vystrašil. Dobre. Musí to nájsť niekde vstup do jasne. A, tu to bude. Môžete ísť. Tu to by mohlo byť niečo. A? Jak si? Našiel si nás, hej? Hovoríš niečo? Maxi, našiel si nás, tu je jaskyňa. No veď, ja vidím vaše mena. Ale neviem, že či by si vedel trafiť, keď budeme vnútri, veď. Dneska potrebujeme nájsť mapu, chlapi. Keď nenájdeme mapu, nevypíname to. Teda to nám musíme nájsť? Ja neviem, v ktorej jaskyni to je, ja si to nepamätám. Ale je podľa mňa v nejakej jaskyni. Bude dynamit. Ja mám zrazu full HP. Aha, počujem ho. Počuješ ho? Smej sa tu. To je napravo. Vidím jedného. Zabij ho niekto ša. A tu je ďalší, hej. Peniaze, daj sem. Je tu nejaká prilba, chalani. On ešte žije? Aha. Aha, nedá to zobrať. Už nežije. Je tu niekde ohnisko? Prosím, veľa kvôli tu je. Je dobré, je tu niekde ohnisko? Načo som cestu dolu. Tu je niečo. Nejaké plenky tu dojdu. Tu je nejaká cesta. Plenky? No. Hej, tam je cesta dole, to je cesta ďalej. Cesta dole. Á, tu. Hle?
Ach, vidím ho tam. Jedno. Čo si našiel? Ďalší prielez do jaskyne. My tu tiež máme niečo. A to je niečo ďalšie. Lano. Všetko kvôli lano. Ktoré neviem zobrať. Lebo som plný. To je tiež dobrá veľká jaskyňa. Mal by to niečo... ...pomeno. Napríklad mapu. Kokos, jak som sa zlakol toho netopiera. Ja tiež. Kokos, ale neskutočne som sa zlakol. Čo je ten zvuk? Iba zapíšťal. Nie, je to ten 8 nohy. Ty kam si išiel? Čo my ťa to čakáme? Idem naspäť, kurva. Nejaký totem som našiel. Nejakú hlavu. Vy ste tade išli a mali ste tam ako keby takú dosť... ...ťažko viditeľnú... Počkaj, my sme zase tuto, aha. Doprava. A my sa vrátili? Hej. To chalene. Dobre, ale tak počkaj. Sme kde boli, my sme išli tuto doľava. No tak, poďme asi za ním. No. Poďte naspäť, tuto. Á, tu sa niečo respawnulo. Tuto ďalej, čo ste boli, bolo niečo? Není to ohnisko? Tak počkaj. Je tam ešte dosť ciest. Tam vyrobí nejaké. Tu tam niekde tí dvojnovci? Poď ale, poď ale. Á, tam sme boli, tak poďme naspäť. Ale tuto, tuto. A tam bolo viac ciest, tam bolo viac ciest. No, ale tuto ste neboli. No aj tuto je tie cesta, ale je tam veľa ciest, tu dosť. A tuto sme akože mohli ísť, ale... Chcel som spáliť tohto bylina na armor. Ale poď, ja môžem nosiť. Tuto dobu je tajný, oný priechod. Tak cesta neviem, či prejdem. Čo tu robíte tu boty? Ja nevieš zabrať. Ale že čo tu robia? Tuto dobu je veľa mŕtvol. Zahmlalo mi v ušiach. Je to tak? Roupa. No a predo mnou je ten 8 nohy. Ide som. Dostal šipom. Pozor, zapalím ho. Bacha, hovna sem idú. Baby hovna. Dostal. Mŕtvy? Jo. Ináč, tieto ohne sú na nich celkom dobré na nich. A dajú sa spraviť, že ohnivý šipe, to sú potom veľmi dobré veci. Deti vedia vôbec útočiť? Áno, oni do teba stačí, že narazia a dajú ti dosť veľa damage. Není tu niekde mapa? Lano hore. Našiel. Taká tejpa. Aha, sodovka. Sody. Oni, kamexy. Kde? Však tuto, v tejto krabici, nevíš tu už? Tu nejaké lano. Tak dobre, a... Sody. Ty si zničil zničenú krabicu a dalo ti to sody? To je ďalej. Zničená nebola. Nebola zničená? U mňa nie. Nechoď hore tým lanom, kde si? Ja nešiel si dole. To bude ale asi tiež... Zapnuté nohy. Hlavne potekú a nenapadne. To bude tiež, ale asi... Či toto je slepá ulička?
Hej, slepa. Ale nejakú ďalšiu tejpu som našiel. Tiež. Začte one infinity skoky. Ideme potom lane hore. Asi tým lanom, hej, lebo táto jaskyňa neviem, že či sme ju všetko videli, ale tak stáť aj, hej. Bolo tam ešte viac fakurvy, čo sa dalo. New item to do list. Bolo tam ešte kam ísť, či čo? To bolo akože museli... Bolo, plne určite. Tak keď hej, tak poďme dole, tak nalezme hore. Tak tady keď sme išli, tam bolo ešte dosť ciest. Poďme dole. To mám nariť. Tak to už tam vylezeme. Minimálne, aby som sa kúkal, čo tam je. Tak sme prišli. Pozerám poznámky pod Bčkom, že či tam nemám niečo o tej mape, ale nemám. Lebo to je taká dosť, že by som ju chcel. To veľké lano je podstate iba východ von. No však, áno. Ideš dole, než spadneš, ale čakáme ťa tu. Vieš čo napravo niečo, Explore Hanging Cave? Takže tam bude stále napačí. Kde? Napravo tu do listia, že Explore Hanging Cave. Starým tým listom, lebo ja to tam nemám. Tá tretia, tá fajka, nalavo. Čo je taká tá fajka? Set up camp, find Timmy, find way to stay underwater. A napravo také iba, keby sme v nej, tak sa to asi preškrtne. Keep exploring hanging. Keep exploring. A vieš čo je Hanging Cave? To je podľa mňa tak, kde ťa dajú, keď oni ťa omračia, oni ťa nezabijú, oni ťa dotiahnú do takého jaskyne. A to bolo podľa mňa práve pri tomto onom tempe, s ktorým sme vliezli sem. No dobre, keď si myslíš, že tu je ešte jedna cesta, tak poď ukazovať, lebo ja... Bola ešte tady, keď sme ešte tam bol ešte dosť, nejaké 2-3 cesty. Som sa stratil. Zatiaľ, dobre, ideš. Lebo iná možnosť zatiaľ není. To sú tie boty a ďalej už neviem. To je tento, ktorého som sem doniesol. Za reku niekde ho spálim. Si ho naspäť. Garmor, čo si ja? Ja som hladný zase, bože, ale mám kúpeť čokolády vlastne. Ešte tu na doprava išli, ne? Si hovorili, že to je viacero. Tam sme išli. No tam bolo. Aj lano tam bolo. To bolo tu? No, tady to sme išli. My sme išli tady a tu bolo niečo napravo, ne? Jeden mago. Tu je niečo. Niečo hore. Pláda. No, tu bola. Počkaj, čo je toto, táto mapa? Kompas máme. Jak funguje a mapa tiež. Juhu, no takže ty, ak si čo prejdeš, tak to sa ti nakreslí. Hurá. Ja som tam napravo, aký je tam červený pin. Áno. Okay. A jak sa posúvaš aj v tejto mape, teda v tejto jaskyni? Nemusím umyť ruky, ne? Nemusíš. No dobre, čiže môžeme ísť von a môžeme robiť camp. Môžeme explorovať. A kreslí sa ti dvojka mapa. Jedna mapa sa ti kreslí pod zemi a jedna mapa sa ti kreslí vrchu. Ona sa ti prepína pro to, kde si. Nad nami sa si smejú. Idem hore. No tiež, no. Toto je pro mňa tá Hanging Cave. Je to možné. Jak mám na to vyniesť, aj? Musím pozerať dole, jak dynu.
Ježiš, ja som zase hladný smadný. Sme pri Village a sú tu animácie. A je noc či deň? Je noc. Dobre. Bolo by dobré, keby ste sem došli, chalani. Tak som tu. Hladný smadný. To je ako na Village? Hej. Mŕtvý týpek, s tenisovými loptičkami. Tuto? Aha, hej. A to je ďalší. Bo ty môžeme hľadať tie lopty. Iba dvaja tu boli animácie. Ja som sa smadný hladný. Ja to má tenisovú raketu, on určite hrá Wimbledon. Tenisová raketa je celkom dobrá zbraň ináč. Je tu niečo na ten dynamit tiež, nejaké miesto, kde to môžem paliť? Neviem, ale sú tu dynamity. Nie, drinky. Kto chcete drinky? Hej, vidím. Dosť ich tu je. Dosť dynamitov tiež. Aj drinkov. Čiže on nevypije tie drinky, ktoré už nevládze, on ti proste hodí na zem a nevypije sa tu. Ne, že nevypije, nezabera. On ti ich bere do inventáru. Ty, ak ich zberáš, ich nepiješ, ale storuješ. Čiže v inventáru kliknúť, aby si ich vypil. No, až na to, že toto je ich dedina, tak celkom dosť veľa drinkov tu je, že by som tu možno aj niekde spravil bejsku. Ešte ďalší dom. Ešte tá mapa sa absolútne nekreslí. To jak málo. Ďalšie domy tu sú dobré. Dobre, dosť veľká, to sa teda dá, že sa nekreslí. Pre mňa nemá. Ale iba som. Dúdeš tebe dvaja, či? Potom keď sa s nimi porátate, doneste ich sem. Niekto sa rozpadol. Môžete si zobrať kosti. Tri armory. No. Ja tam viem dať aj len tak miesto do ohňa. No, akože vieš, ale... Ťažko sa to cez tie kosti vidí. A keď tam bude veľmi dlho, tak sa pokazí? No tak bude, že zhoráte. Tu tenisovú raketu ste nenašli, tu ste len hovorili, že má v sebe, hej? Lebo ona sa dá akože aj ako zbraň. Hej, iba má v sebe. Máš, zo žiadného sa nedá zobrať? Nie.
Z 15 armorov Lizarda sa dá spraviť Steel Armor. Môže toto pierka dobre bolo, oni mysleli, že oni ti tu lietajú takto vo vzduchu. Ok, aha, tu je zase tento vedúci. Poď sem, prebehni cez oheň. Iný no guide. Je za tebou, pán, nech si potom pozor. Kde? Tak tu zase tento baterkový, Joe. A není sám. Ale nie je vo ja už beží ďalšie. A ďalšie, no. A ďalší bacha. A ďalší beží, tam vzadu. Lebo daj mi nie, keď sme v ich dedine, že? Idem asi piati chalani. Brandky, poď od ťa, alebo aj okolo teba. Jaký je zlomený. Super, že sa traja kúchame na mŕtvého. Oni tu potom dobehnú za zadanú k nám. Tento žije. To je babalo. Potrebujeme toľko veľa kostí. Tak ty si vieš spraviť 10 armorov, čiže áno. A vieš mať len 10 kostí u seba a potrebuješ 6 na jeden armor. Si zober, že potrebuješ vlastne 100 kostí pre jedného, tým pádom 300 kostí, keďže sme traja. Každého ti padne 10, nie 300, 60. A plus sa to ešte ničí. A ešte sa to ničí. No momentálne 4 na sebe, ale a nejaký tu je položený a nehorí asi. Tento. Všetci sú tu. A tu ešte jedno. Len dve kosti, nie? Dve kosti. Rob to. A čo je vlastne hen tamto kolaď? Aha, to je tá rozorobená stavba. Hej. Počkaj, ale ty tu vieš spraviť aj nejaké také oné označky. Značky? Značky, hej, označky. Mapa je zdieľaná? Nemyslím si. Takéto. Dobre, že toto si to dáš. Dáš tomu farbu, napríklad, že zelená, to je táto jaskyňa. Teraz budeš vidieť zelenú vlajku, je to táto jaskyňa. Koľko máte tých armorov? Ešte mastíte? Júri, áno. Áno. Ako ste sa ďaleko dostali? Našli sme konečne mapu. Je. Tak to bolo dnešným účelom vlastne. Teraz keď už máme mapu, môžeme behať po mape. Končíte už? Ešte nie, teda neviem. Mám to zapnúť? Čo chceš zapnúť? Ja neviem, čo, či sa dá prizvať do hry. Tak to funguje. Vy máte server vytvorený, nie? Máme. Ja to hostujem. Myslím, že sa dá, ale... Ja to spustím, nemusím ale... Nemusím to teraz spúšťať. Ešte telo. Ja neviem. Fight Coast, to banet. Vieš čo, nemám tu možnosť prizvať. Len kick pan. Aha, okej. Okay. Ja robice. Možno cez týmto hráte? Cez tým, hej. Tam by sa mal možno možnosť ťa joinuť, vieš, že join lobby. Možno. Akože dal som to pre piatich.
Akože môžeš, kľudne. Ale že neviem, kde je lietadlo, musíme sa po teba vrátiť k tomu lietadlu. Ja vás nájdem, poď, ja to mám nafetované. Covered in blood, ja sa potrebujem okúpať. Lebo potrebujem, aby zapršalo. Zaplávať, že si môžem odložiť, ne? Keď už ide. Dobrý nápad. Videli ste niekde nejakú čistinku? Nie, ale mám tenisovú loptu, keby si chcel. Nechcem. Mám čistinku. Ale áno, je tu voda, videl som. A takto Marek, za mnou, týmto smerom bola. Bol som celý krvavý, chcem sa umyť. Tu máš jazierko malé. A keďže sa do neho utopím? Áno, dobre, v tom sa dá aj plávať. Vadičko. Máte niekto Antiho na Steame? Nie, pochybujem. Ale niekoho si pridám. Ba, pár no spolu sme hrali, nie? Vďal, či si si cez plevákov sa hral CS-ko? Cez plavča. Alebo nikoho nevidím hradený. A prest. Počkaj, ja si ťa pridám cez plavča teda. Koľko neprečítaných správ na Steame, čo to nebude Mrake, ty sa ako máš na Steame? Mrake, pikovik. Mám tam toho vojačeka zo soldatu. Mrake, ako? Pikovik. Jak počuješ, pikovik. Pikovik. Dobre, je tam niekde medzera, je tam, nie je tam medzera. No, je Mrake, medzera, pikovik, prepáč. Máš tam, máš. Dobre, bad friend. Môžem ťa joinúť odtiaľto? Tak to sa mi nechce veriť, kam to ide. Ty tam 44 hodín v tom foreste? Ja som to prešiel raz solo a raz s kalami, že sme len išli proste do cieľa. Nie s týmito, ale s inými. Hej. Ja som tu prešiel asi 3 krát ešte, keď sme tam mali. Aha, je tu, telemak. Jej. Ešte dvaja. A sú pri Kamexi. Kamexi si číta knižku a tu je nováci pri ňom. To je divino. Traja. Nie, to tak, ako to vypadá. Vieš, poď po mne. Čo sa bojíš? Ty to sa prečo boja? Čo sa smieš, ak debil, za chvíľu zemreš, divino. Mrtev. Jaký vetrisko. Ešte nám horí ohník? Nie, ale zapávam. A boli traja. Ja som čo si myslím. Je, yeah, je. Yeah. Tu je jeden. Aha, už je tu. I'm going to kúpiť kilo chleba. Tomu ver. Is in the game. Dobre, si tak ďaleko, že nevidím tvoju značku. Ja vás vidím. Jak to je možné? Ja vidím. Ja ho vidím tiež. Á, ja už ho tiež vidím. A to je zase taká cudzitlivá značka na týkotko. M-ku keď dám. Nevidím Andyho na mape. Na mape nemáme zdieľanú pozíciu, neviem prečo, ale... to sa nevidíš, to je iba tvoja mapa. Ty budeš vidieť mapu či nie? Či myslíš, že... Ja musí, nie, musí ja mám prázdny inventár. Dobehnúť sem a zobrať si mapu. Ste v jaskyni? Nie, sme nad tou jaskyňou, kde je tá mapa. Dobre, idem za vami. Ja potom polútim. Však veci ti ostávajú, to je celku dobrá vec, keď zobrieš. Je, už mám 6. armor, chlapci, vy ste na tom jaskyni. Máte tie, a máte tie, ne, z tých... Armsleyho zatiaľ nepoužívam, mám jeden taký u seba, ale mám ti basic postené. A mám vtáka v ruke, pozri. Tebe, honíš si? Nerob!
Chyba on sam zdał sam. Odleciał. Ja ich mam 8, Marek. Tu zbranie postawić i te parać. A tu zbranie dalszy. A tu zbranie. Wiesz to, osy tu patrzą, ty ich old parts postawasz tu zbranie. Ja ich chapem. Tu oni barę tu czy. Hej, te pałba, co dasz na dwie, ty one prišeli jeble. Ja som to, my sme to, keď sme to hrali druhýkrát, tak vtedy to tam tuším pridalo, prvýkrát keď som to hral, ešte to nebolo. 8 partov potrebuješ, máme jeden. Tak som to neskúpal. Ja viem, kde je ďalší, čiže to najmä. A ostatné je. Ale potrebuješ dynamit na otváranie tých. Máme dynamity. To máme dosť. Tak to je to BS. A stávate aj BS-ko? Ináč zelenú značku vidíš, ne? Zelená značka. Andy je vstup do tej jaskyne. Je tá. Aha, ja mám vtáčika. Zelená značka je vstup do jaskyne. Tak toto, nevidíš to? Aha. A vieš zmeniť o, farbu Elkom. Potrebujem pokraftiť tieto flašky, hrniec. To jak meníš? Elkom. Nice. Puchalovať. Aha. Je, benzín. Dávaj sem. Na hajtach. Čo, motorovku ideš brať, keď chceš benzín? Čo k tomu verci sa vrtajú títo pičuci tým jedna basa. No, niekde ja zaujímavé, neviem, či som zaujímavé. Nepamätáš si ako sa... Joj, dal som si huby a tie mi nezapísali na žalúdok úplne. Opiát. Opiáty. Ale zasytili. Dôležité. Červete nie sú dobré. Nepamätáš si ako sa krafil ten puch, paunč, alebo do čoho zbieraš tie malinky? No, trebuje, ja ich potrebuješ na to zajaca, alebo čo? Rabbit fur, no, také dačo môže. Viem, že v nejakej podvodnej jaskyni vieš nájsť tú kušu, ešte tá je vcelku fajn. Alebo ten modern, on je modern. A však ty si hneď kúsok oddal, zaha. No, však ja zase viem. O, herby, dávaj sem. Nehaj tak, nehaj tak. Bém, čau ti, ja som Google. Bém, čau ti, to je Google. Ne. Ne. No čo, ideme sa... A kde je tá jaskyňa? No táto zelená značka, však som sa pýtal, či ju vidíš alebo nie. Teraz už. Vlajka. Tam je vstup a dole bola, tuším, kde je tá jaskyňa. To je tá jaskyňa, kde ťa oni odvezú, keď ťa utiapia. Ťahnu. Počkaj, oni keď ťa zabijú, tak ťa ťahajú? Oni ťa nezabijú, oni ťa obračia, ja doťahnú tam a zavesia ťa dole hlavu. Ty sa potom odrežeš a vlastne to je táto jaskyňa. Pod týmto je. Rovno dole to je? Myslím si, že hej. Jo, ešte baterku by bolo nájsť, kamery ide. Light. Je toto relatívne kúsok to bolo. Toto tuším, pri tomto. Coj, mám mapu. Herby, neviem čo. Doze, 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 doze. Aj doze, doze, doze. Vidíš, musím si spraviť ďalšie zapálne. Molotov si? Mince, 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 mince. A čo sú ti mince? Dávaš do tých zbraní, bomby. Bomby s tým vieš kraftiš? Hodinky, tape a ten circuit. A ten, myslím, ten kľúč, čo pochytáš z toho oného, z tých stromov. A idete stále base-u, či idete bez base-y? Ideme asi base-u. Ja neviem, že kde. Nechám asi na chalanoch, nech si vyberú, že kde, lebo nevedia čo čakať. Vy ste všetci dole v tej jaskyni? Nie, ja už jen za vami, hore. Ja som tu on dohutil. Brandky ho vidím, kamek si ho vidím. Zabehám po... Tu už mám dve bomby. Ja mám jednu, ale viem spraviť druhú. Dobrý deň. Počítač. Cirky. Ste našli tenisovú pálku ako učený ničiací nástroj? Koda. To je celku halus. Ešte nevieme hrať Wimbledon. Ale musíš vedieť hrať Wimbledon. Už Marek, tebe sa podarilo už niekedy, ne? Hral si tak dlho, že sa ti spawnol ten Wormy? Nie, nie. Ja keď som to hral prvýkrát, ešte neexistoval. Keď som to hral druhýkrát, tak sme to prešli za 9 hodín hry, takže...
Hej, on sa ti nejak, on na neho je nejaká šanca, že sa ti spawne. Hej, po 40 dňoch sa ti zvýši minimálna šanca. Mám srnčú kožu, juhú. Ja som to minule na one, ja som to namodoval, aby sa spawnol, to je pekná otrasovina. To by mohla byť ďalšia jaskyňa, ne? Počkaj, to je ten veľký červík, čo si umrel? Hej, hej, hej. Nevyzerá to tak, či? Opraví sa, čo tu máme. Lizard, dobrý deň. Malo by to niečo byť. Potom ak budete mať nejakú kožu navyše na flašu, tak by som pocenil. Aj my, ale však ja neviem ani čo on sa to robí. Ktoré kože, počkaj. Waters, ja jeleniu. Tu vieš, dve jelenie kože a lano. Ja mám jedno a počkaj, druhý jeleň. Ja mám jednu jeleniu iba, no. Ja som ho netrašil. Stojí dobrá vec. Dorice, ešte jeden potrebuje? Za ním. Ja neviem, to piči. Tak ale buď ho treba, alebo nestreba, však ho len plašíš. Pičovi na barziaka, zdrhol mi. Je. Toto? Najedno. Tak. Nemáte nejaké feathers, boys? Nie. Našli sme šipy. A vieš čo, už mi došli šipy, takže... Tebe jebe hromy divobijú. Koľko môžeš mať tých tenisových obtiečí? Či on jednu? Jednu, podľa mňa. Oho, ty čo vozíš? Kamaráta? Kamaráta. Ja tam ešte celkom zachoval, uprdol. Jeje. Tyto totémy funguje online na nich, keď si ich oni postavia, že ich plašia, či nie? Ja si to už nepamätám. Bolo niečo také, ale nestával som to nikdy, nemám to testované, že či ich to akože odplaší, alebo čo. Alebo im to povie, že si friend a odídu ďalej, že neriešia. Ja keď som to hral prvýkrát, že sme stavali base-u, tak... Hej, korytnačky si to vieš naplniť, keď to máš teraz. Čo? Ja, hej. Hej, korytnačky je chrbtica. Alebo z toho krmca, ktorý sme stratili niekde pri brehu. To stále funguje takto zle, že keď to rozbiješ tú sodovú vec, tak sa to rozbije. Joj. Dnes si obliec kabat. Dávaj sa. Dávaj. Čiže týčko. Treba tu spraviť šípy. Máš feathers? Mal by som im podarovať aké... Mám 4, takže nejdem si spraviť šipy. 4. Robím 5 na šipy. Robím nejakých ptáčikov. Lauman 26 tisíc, ale neviem. Á, srnka, zastrojte ju niekto, potrebujem ešte jednu srnku. Na čo? No však na ten waterskin. Jednu kožu, ona zdrhla. Naporcoval som ju sekerou, bráško. Oho, však tu je ďa, tá srnka. Tu dobeho? Naporcoval som ju sekírkou. Jejti. Daj, vezmem si ony. Párno mám pre teba darček, kde si. Ja som zabil vtáka. Ale tie, tie peria vyletia do vzduchu, musíš ich vo vzduchu hľadať. Pekného. 2 až 3. Mám tu oheň, tomu VR-ka, neviem kde tu založil oheň, ale vylutoval som mu kosti. Jeje. Díky, brácho. Idem si tam zrobiť mesko. Tu sušičku na meso není zle spraviť, potom sa ti nepokazí. My ju máme niekde spravenú. Tak to už áno. Môžeš ísť aj surové? Nemáš toho nič? Kokos, ja si to len tak idem a zrazu ma napadol zozadu Dilino. S palicou v ruke. No, nohu môžem porobiť. Pri mne tu grga taký čavo. A tam. Pocem ťa porobím, šéfe. Máte niekde nejaký oheň? Nesem. Žádlo. Oheň. Jeje. Ten ty hlúpi. Tak.
Raky na odpal, hop. Okay. Na vyrušil, chcel som v králika chytiť. Najlepšie je slickshot na nich. Ja aj na to som aj zabudol. Co dáš, co chceš potriafať? Koľko ti treba tie? Už mám slingshot, yes, dve. Bože, zjavenia. Zjavenia? Zjavenia, hej, na pater. A šípy sú stick a feathers však? Hej. Je, mám 12 feathers. Čiže to je, že... Tak, vycraftíme jedny. A že sa mi dá. Tomu ver. Idem loviť srnku. Inak dá sa to bugovať, neviem či si na to prišli, ide to v celky. Neviem čo vieš, myslíš, ale... Vieš si postaviť ten safe, taký čo sa ti nerozpadne. A vieš nagiovať tomu druhému buď baterky, alebo one, alebo dačo. Ja ty sa potom, ty si to savneš, odpojíš sa a naopak. Škoda, že ti nepíše čo to je za oblečenie. Tak ja som si obliekol karavan a košel. Ja si ten oblek jedine pôjdem obliecť, je to mi jedno. Mrake. Oh, tu nejaké kresbičky, šéfe. Malba. Idem po to. Červety. Červená farba. Jej. Už nie som. Lebo sprší. Aj. To je dole králik. No, a po koľkých dňoch ti chodia tí veľkí? Ja neviem. Podľa mňa to je po nejakých dňoch, čo máš až base. Fú, to neviem. A viem, že ich môžeš randomne nájsť, proste hozde po ostrove. Hej. Ale zase, keď som to prvýkrát hral, ešte sa to nedialo a druhýkrát zrazu pozerám a bol len tak, hej, zaperená ryť na ulici. Niečo vypráva. Ale vy už robíte vejsku? Ty nie sú celko ďaleko od seba. Pozerám. Ale to ja by som počkal na jaskyňu, dokým nájdeš motorovú pivu, lebo kým to drevo napíliš akože rúčo, tak ťa porazí. Potom s tým drevom, to so motorovkou, to už celý les vykazujem ja, taký... Sme 4 a to pohode, ne? No taký basic base asi, hej. Keď prší, tak asi nelietajú vtáci, že? Pa? Čo je to jedno tej hre? Á, zajec. Víš, ako sa kráfia ten slickshot, Marek? No hej, páska lepiaca, neviem či máš. No, nemám. Tak potom to nejde. Ale mám možno zajačú kožu. Ešte vtáky, chcem vtáka, nemám pierka. Dám ti, ak chceš. Nechcem. A jak sa ináč vyhadzujú veci? Ja som chcel vyhodiť Mexikánovi, no tak jak mi chceš dať? Musíš mať tú tácku z lietadla, tu dáš tú tácku k sebe, vec, ktorú chceš podarovať. Aha. A budeš to dať kombajn. Aha, tak to mám. Vieš, a potom budeš vyzerať ako takto. Budeš takto ako? Chodiť, že sojs. Počkaj, tak toto. Tik. A čo to bolo? Bolo to páska. Tik asi. Tik a lano, tuším. Máš lano, či nemáš? Až ak tam bolo kopec lano. Mám, ale není to ono. Ak si ukáž na koliesko. Ukáž na koliesko, no ti to tam vypíšu vec. No. Nepíše mi nič, iba kombajn. Nepíše mi, že čo to je. Na čo ten pauč do zajaca? Čo? No ten pauč do zajaca je na čo? Či to sa neoplatí brať? Poplatí. Gear, to je čo všim na šipy? A počkaj. Hej, kvot. Mám to. Našiel si? Lebo ja už keď to mám, tak mi to už nepíše, Dorici. No, z čoho to je? Si to dám. Tak to si robíš prdel. Ale no. Nemám tie malé, one. Knofle, ježiš, aká je noc, čo si blázen? Vežinko, mám chalani, na mňa už utočia dva veľký s klapkami. Dva je veľký s čím? Mám dva slickshoty, tak. S klapkami, je, ono je, palici s klapkami. Á, vtáčik. Nehehehe, netrafil som. Žáme. Ideme sa ubytovať. Čakáme na Mexikána.
Som pri vás. A dobre. Spravili ste ten, ne? Spravili ste ten savehouse, ktorý sa rozpadne? Sa rozpadne. Ten savehouse malý, že dáš iba save a vyspíš sa. Nie, ešte sme to nerobili. To je tuším čo, 50 listov, či čo to treba? Veš? A chcete ten, čo sa rozpadne, či ho tu chceme držať? Mohu držať. No máš ten temporary shelter, to keď sa v ňom vyspíš, tak sa rozpadne. Aha, chápem. A potom máš ten hunting shelter a ten vydrží. Lebo no, mrzniem celky. Akože, a ja mrzniem, ale dobre. Môžeme sa asi vyspať. Ja si to ešte savnem predtým. A idem spať. Ináč keď to hrajú takto oné, ľudia spolu, tak každý to musí spolu. Dobre, vzal som damage. Damage odkiaľ, z čo? Zo zimy. Asi. Ideme tu variť, či ideme naspäť do toho kempu? Asi by som tu zvaril dačo. My máme pri lodi kempovisko. Kde pri lodi? No, to som aj ja prvýkrát robil, on to je ďaleko v celky. Ja prečo som sme tak ďaleko vlastne, my sme išli iným smerom? Ja som smarný. Môžem postaviť malé vaniska? Tak ideme k tomu zelenému, alebo kde sme mať písko? Zelenému určite nie, to som len označil. No. Tak. Kde sú? Kde je? Všetko vyzbierali? Špiny. Nie, nemám ani jeden, ale dám ti, ak chceš. Nechcem. Mám 8 pierok. Viete dostávať prosím to oné ohnisko? Nemám dva styky. Styky, šefe, máš to u mňa. Stačím jedného lizarda. Dám nejaké maso aj ja. Budeš to mať Ečko, keby to myslel dobré? Si mi ho schálil? Aha, to musíš všetky. Sa nedá, že ne? Že si zoberiem také fajnové. Je, ale keksíky vieš nájsť a tie si odkladaj. To bol vták. Okej. Pierko. Ja by som potrebovala ten oný... rabbit fur. Keď chcete niekto jedlo, tak poďte toto do ohňa. Idem. No, neviem, či už není spálené. Ale ja ti tam dám ďalšie, ako chcete. Kde toto to jedlo? Počujem ho a nevidím. Niečo som zjedol. Dalo mi to HP, čiže nie je spálené. Potrebujem dýra. Idem do lesa. Ha, soj! Myslel som. To je ty hnusák. Ty sliziak. Našiel som benzín. Oh. Oh, oh, yeah, yeah. Chceme stačiť ešte jednu jaskyňu? Aha, tu je ľudob! Coj? Poď sa boskávať. Tak. Modré bobulky môžem jesť? Hej, modré, hej. Čo, ak mi prídeš dať za ucho, tak ťa vykastrujem. Poď preč. Myslím, že keď od dlho popri tebe behajú títo takíto lobotomovia, čo len veľa teba húčia, tak vtedy dojdú tí veľkí. Potrebujem ísť k niekomu a ísť na záchod. Neskapal. A tu jaskyňa, easy. Ty už máš na sebe oblek? No. Nie, nemáš. Keď som tu. Ten párna. Ukameňovaný. Tieto hubičky sú strašne najeté. Ani ne.
Zrobię nejaké jazierko nájsť. Aha, čau, dob. Tuto je celá ona rieka. Parno, ty fajtuješ? Jop. My to ten sú klapka. Oj. Dostáva untap. Daj mi tu jeho klabu. Drop náš preč. Máš? No, nemám, ale to je jedno. Idem ho odniesť do hnička. Ale ja mám tuším ešte, ak mám tú klabu v rukách, tak mám, a ukazuje mi, že mám aj v inventári, tak mám akože dve? Nie, nemôžeš mať dve, ty isté. Som taký smadný. Nice. Oh. Ďalší vstup do jaskyne. No, o čo som prišiel? Chcem to kúpiť kilo chlebu. Rentky. I'm going to kúpiť kilo chleba. Ja ti to nehorí, jak ich chceš zapáliť. Neviem, ten oheň, ale videl som ďalšieho behať, ale už mi zmizol. Aha, tu je nejaký veľký údob. Čo? Sojs? Už tak. Chce boskávať. Dobre, povedzte mi, že či a kde by ste si chceli spraviť bejsku. Či ideme za... Počkaj, on mi dal strašne za ucho. Ideme za armor. Á, počujem ho. Tu je, 1, 2. Iha. Počkaj, tak tento ma strašne dal na poriadok upratal. Chcel som pojesť trošku medicínky. Ten skočil dole z útesu. Máte dynamit? Máme. Som pri... To nie je pri tamto veľkom strome. Ty si tam na pobreží? Nie, som ešte pri takom jednom veľkom, čo je v lese potom ten dynamit, ale to som si asi momentálne pomýlil. Mám dynamit, idem tam. Nie je to pri mne, je to pri tom veľkom strome na pobreží, to je odo mňa nedaleko, ale nie je tam. Ten máte asi, nie? Nie. Ja viem, že to tam je, ale neboli sme potom, ja som to neriešil. Lebo hovorím, ja som nehral s tou zbraňou, nevedel som, že aká je. Ne, bombová. Viem, že tam treba aj niekam plávať mimo ostrov, nejaké dva párty. Kúsok, no. Ale tá zbraň je dosť OP, keď ju máš, ak si chcete užiť bez toho, tak radšej bez toho. Bo tá zbraň to dá na dve, aj toho veľkého. Aj bossa vyflikuješ. A z čoho tam dávaš vlastne náboje? No vždycky pri tom parte tej zbrani máš nejaké 3-4 gulky. No dobre, tak na dva náboje vyplníme, to je super. Potom čo, keď minieš gulky? Toho veľkého, toho armsy, alebo toho to prasa, a to prasa je asi na 3. Pre strašne rýchlo to ide. Myslíš za pernú ríc, hej? Prasa. Kanmex si sa tu bije stromy? Aha, pri loďke máte bejsu? Á, bejsku ako bejsku. Som pri loďke. Jakže on sa zrazu postavil? Táto podľa mňa žije, že je len umráčená. Tak poď, zober mŕtvolu, dáme ho hrať na kopec. Tak ale ja trafám strom a nie, ona ešte žije. Pekla. Už nežije. Mohlo by pršať, potreboval by som vodu. Korytnačky asi nemáš meso, že? Nie, nie som si istý. Máš. Tak poďme k tej lodi, tam máme tie veci a môžeme ísť popri pobrežiu, tam, kde sme na začiatku sušili tie mesa. Máš tu ohnisko niekde? A nie, zatiaľ zbierame to. Ja ich dám zapáliť zatiaľ. Tu máte veľké ohnisko. Kufre ste tu preľudili fajnovo. A na lodi sa respawnujú veci potom, ak náhodou. Že by vám pochybila taká ona. Soda, alebo to jedlo, alebo dačo, tak tu sa respawnujú vždycky, neviem. Každým toším reloadom to je, že ty zložíš, vypneš, zapneš a máš to tam. Hej, až tak? Myslím si, že tak, no. To skúknuť. No. Ja to tu mám. Tu je tá finálna karta, tu nájdeš ten artefakt, že? Hej. Teda nemusím to spoilovať, ale asi vám to jedno. On im to je jedno a ja viem, hej.
Ja som to ináč prvýkrát hral tak, že ja som mal bejsku na plťke. Našiel som kazetu a jukebox, dávaj head. Ježiš, ja to som s tou fajnovou hudbou našiel. Veľa, že to vy nepočujete. Máš tu kosti, kanmexy. Koľko som tam? Poď, neviem, či sa despawnujú, alebo našiel nie. Našiel som čistú vodu. A našiel som nejaký obrovský kameň. Ty, Rolko, ty asi nepočuješ, však? Nie. Pustím kazetu. Tu je obrovská diera. Nie, nepočujem. Ty si našiel rytnú dieru. To je rytná diera. Našiel. Tam je padnutá ona, helikoptera. Sinkhole si našiel? Ale nevidím mu tam padnutú. Žraloky, žraloky, žraloky. No, z niektorej strany je to retuším. Ja mám 3 kazety už. Jop, vidím ju tam, hej. Je tam helikoptera padnutá. Aj sa mi oplatíš dolu? No, teraz ešte. My si nevieme nejakú marknúť, nejakú, ja neviem, niečo na mape. Vieme, teda na mape neviem. Čo je? Na mape neviem, či sa to dá. To si vedel? Čo? Tak to som zistil po 3 rokoch hrania tejto hry, že ty vieš ten jukebox, teda tú kazetu, chytiť a pričapiť na strom a bude to počuť aj okolici ľudia. Tak to vám idem robiť strašné tlaky s touto hudbičkou. Kde ste? Ďaleko. Nie. Dobrý. Dobrý. Pozrieť, čo vieš, a idem asi niekam akože odtiaľ, to však nemá zmysel stať len tak. Ja by som išiel niekam kúpu prežu, možno, že tam, kde sme dali na všetko sušiť tie veci, tam by som asi spravil nejakú base. Ale pri lodi máme hrnce, myslím. A ja mám hrnec u sebe jeden. Tie hrnce potrebuješ na prevar vody. Ale tak vieš, no. To hrnec ti ostáva. No my sme ho tam položili, ja. Ja, ale viac je hrncov na mape. Aj von to kilo chleba to ide naspäť a ja som chcel ísť v lodi. Hej, ale iba čistenie, nie z mora. To, ja mám do istej lodi, nevieš tam trafiť? Tak pôjdem týmto smerom, snad niekam trafím. Idem tam. Tak minimálne môžeme ísť k tomu žltomu kladivku, to je úplne na začiatku. Zase som kavrnutý oným. Ako si mal. Ja hľadám ten camp, kde môžem splašiť tú onu. Ten hrniec. A ho neviem nájsť tu. Pri onom to bolo, pri pobleži. Tu sa idem nachlípať vody, nejdem, lebo som ready. Ale oni sa dosť boja útočiť, som si všimol. Ako ktorý? To teraz. Ale počkaj, keď budeš dlhšie na tom, ono, na tom svete. Oh, čo si blázon, čo som tu našiel? Pacax? Oh, hrniec, hrniec, hrniec. Chcete hrniec niekto? Ja chcem loď, tam mám hrniec. Ty si našiel loď? Taký ten stan? Nie, čo iba je? Som našiel, iba som prosím, sa kvôli tebe zajebal. Padol, asi si nenahrávaš tým pádom, keď hrešíš. Tak ja to nemám pre deti. Nahrávaš? Hej, a nech si to... Ne, ja akože streamujem na Twitchi a potom to len hodím na YouTube. Som sa necítil previnilo, keď mi náhodou niečo vyletí. Rezumieť. Sa hod do mora. Prečo sa v tejto čistinke nevie umyť, Delino? Can carry more? Jeje. No Kriste, neviem nájsť ten oný base camp. Teraz myslíš, ktorý? Taký, čo je taký len staník a sú tam tie moderné šípy? No, pri jazere to je, je to v strede, je to nedaleko od toho, neho, od toho... Neviem, asi... Lietadla začiatočného je to niečo. Tak ale začiatočné lietadlo má 5 pozícií, nie? Nie. No ja čo si pamätám, tak áno. Ja to teraz spavnul inde ako, keď som to hral prvýkrát. Oj? Randy. Kam bežíš teraz, lebo ja bežím viac menej za tebou a... Ja tuto pri tom pobreží som chcel nájsť kontajnere. Už som pri vode.
i budeš. A tu to na ľavo, tam tým smerom, ako ideš na... Už je, tá loď, ale ja som chcel tu nájsť tie oné... Tie kontajnery. Čo by zalaziť mori? Čili? Ja som nenašiel ani jednu srnku. Oh, šéf, je srnka aj za tebou. Tak zaujme. Ostala hita. Ty špina cigánska. Tak ja som odtiaľ dobehol a srnka za mnou. Ale ja už teraz momentálne srnku nepotrebujem. Poď sem, si ochromená čúza. Mám ju. Zriešil som ju. Už máš ten ani? Ten water punch vycraften? Áno. Jej, tu sa znova objavila páska, to je super. Kalky. A idem tuto vybaviť tie party, gun party, tak poďakaj tak za mnou. Kanmexie brandky, ale som asi ďaleko od vás. Som pri pobreží až. To je jaskyňa. Daj tam čpalík nejaký. Počkaj, tu mám nejaký výpalný kem. Veď to máš na mape, máš poznačené tie vchody do jaskyň. Ale musíš ich nájsť. No, očakaj, ja už som našiel. To sú akože tie šípky dole, hej? Keď máš lano, tak je to šípka dole, keď máš chod, tak je to taká skala, ako keby taký bubu. Určite hrozne veľa šípov. Počkaj, tam chcem ja som tam strieľal po tej srnke, ak to ich pober. Počkaj, či na zemi? Ne, ja som našiel nejaký kemp som našiel a tam je ono. Aj hrniec tam je. Aj to tak 5 srniek. Tak ich zabijem. Tak to bolo? Dva deer skinny, jedno... Poď za mnou, ak sa chceš ísť. Hneď, len tuto musím zobrať túto onu debilinu, keď už som tu. Jak sa funguje s tým dynamitom? Iba k tomu prídeš, že dáš Ečko, musíš ho zapáliť. Ako keď zapaluješ tu ten stick upgradenutý a potom ho tam vieš Ečkom placenúť. Nie k tebe, keď už to zapaluješ. Cčkom, ne? No, lebo Cčkom, ja neviem, ja som si to menil vždycky, takže... Mám to, čo tu je? Lano. Dobre, idem za Brandom, potom ťa dovedieme k hentomu. Je to otvorené. OK. A vlastne, vieš čo? To nemám. Aloe Vera Seeds? Aloe Vera Seeds nemám. A neviem, že tu je. Môžeš bežať vlastne proti mne a pôjdem proti tebe a to je za takým tým veľkým stromom na pobreží. Keď to dolútim tie kufre, lebo je tu hrozne na painkillerov. Goodies. Ja si pustím, na cestu muziku. Idem tam, kde to je? Za nejakým stĺpom? Oproti mňa tam je taký obrovský strom na pobreží a za ním to je taká ďúra tam. OK. Idem zase oproti tebe, tak snad nájdem kemp. A Kanmek si čo? Zaspal? Nie, však to som bol pri vás, som si zobral toto, spoza z toho stromu. Ja? Okej, to som nevedel. Ja som hladný. Ja mám nejaké jedlo. Tu je hrniec. A tu sú oni dilinovia. Oj. Ja som bol pri vode a ja som sa zase neokúpal. Ja prostý. A ja mám jedlo, len... Ja mám ako zapáliť asi. Čím mám? Ukáž? Tomu ver. Zapísal som nejaké pravdy. To-do list updated. Našiel si niečo, Marek? Kde? No lebo mi updatel ten to-do list. Ja som išiel do toho kempu, kde bol oný, brandky, Tyrolko. Aby som tie šípy moderné zobral si. A je tu hrozne veľa strniek, tak ich zabijem. Bežím tam. Nezatiaľ zistiť, ak sa trafí. Aha, rabbit for EA je. Čože som nevidel ešte ani jedného králika. Ja som zabil už dvoch.
A ešte potrebujem ten, Ježiš Maria, tu je to na milión. Toto je ten camp? Áno, tuto sú tie oné šipy, také tie moderné, alebo jak to nazvať. Peniaze, peniaze, svetlice. A je tu srnka, stoj, stoj, stoj. Poja. Ilina. Ja by som ti nevidel, ale ja som ho chcel doraziť, ak tak. Šip, šip. Šip, šip. Ako sa krafti ten, oný, Ilino na... na šípy? Ja jedno, to je tiež nejaká koža. Rabbit fur. Tri rabity, ja mám koľko? Ja mám tri rabity, je. Ja mám jeden. Ja už mám rabbit fur. Rabbit čo? Koža. Toto sa je? Toto? Teda viem, vidím, že sa to je, ale toto sa môže jesť? Tieto huby? Ktoré? Tieto nie. Také iné oranžové. Nemajú tu ohnisko? Tí pony majú. Rabbit fur boot sa oplatia robiť? Tieto panky? To neviem, ale skôr si sprav také na šípy. Na šípy, hej. Není ohnisko? Á, toto je dynamit. Tu sa niekoho kipnúť, či nemusím? Je to iba automaticky, okej. Okay. Tieto huby môžeš jesť. Je. No tu, až ďalej. Vidím. Ja sa musím ísť umyť. Tu je pri mne jazero. Také, v ktorom sa nemohol kúpať? No pravda. Je to 4, môžem jesť, hej? Zjedol som. Hej, tieto. Á, dobre, dobre, dobre. A toto nie je aloe vera? Toto je. Kde? Mi to tu dáva, že zec. Prečo by som to jedol, keď neviem, čo to je? Neviem, ale... Aha, tu je ryba. Nemá niekto rabbit fur na podarovanie? Tu neviem, či sa nedá vojsť dole. Nie, nedá to inde. Ale nemôžete sa veľmi na noc, lebo vám bude zima skoro. Podarovanie nemám, ale však hen tam je stan, môžeme sa tam ísť vyspať. Tomu ver. Možno, že niekto skočil zo stromu dole? Hovorím, oh, teraz. Hovorím, máš to? Doskočil zo stromu hore, dole. Lebo sa mi to iba len zdalo. To sa ti len zdalo. Kade sme došli? Odtiaľ to? Tak, jak ideš. Á, zajac, počkaj. Nevyplažujú. No. Ja mám slingshot. Dvaja zajace. Soj. Pane, vy ste nebežali. Ja trošku asi bobie. Ja si povedal, že tam, kde idem. Oho, tak museli sme niekde zabočiť. Už sme z kopca. Ja však na mape to vidíš, na mape to vidíš. No ja som... Naopak, naopak. Tady to. Čo? Ten kemp chcete ísť, nie? No, ale nie je ten náš. No ten, kde som ja našiel, nie? No. To malo byť týmto smerom, či to je jaskyňa? Nie, poďme, to je tu, je tu sú kufre. Ok. No, to sa treba nájsť, voľa kde. Je mi zima. Daj urob si tento stick upgradenutý, asi poď. Zohrej ma, stoj. Jak svetelný meč. Čo urobil? Ty je teploši pri ohni. Zohralo mi to, šéfe. Čo ide na to, alkohol? Nie, len oný ten no. Upgraded stick a oné a rope. A zapališ to veľkom. Upgraded stick je čo? Daj iba, prvýkrát to spravíš iba so stickom a s tou ropou. Či ropou klotom, to je v pohode. A potom...
už ti ten upgraded stick hodí nižšie v inventári, je to dole, jak máš dynamity a potom ten tam budeš už dávať. Niekto nás tu seká. Neviem to nájsť. No isto niekde blízko toho, len proste slepý tezíme. Mám to. Ešte tu niečo chýba. Jak mám to však? Už sme to postavili. Jeden list. Teraz až. Spím. A ja? Chlapci, čo takto ísť spať? Maxi, presne si čítať. Zhorela mi klota. Jej, si ty. No a kde sme boli od toho kempu, mi povedz teraz. V momente. Není pri tom kempe kúsok henta jaskyňa? No, neviem. Myslím, že hej. No, ale musím sa nachalovať. Týmto smerom by to malo byť. Mám zaduch. No, tu to niekde. My sme neboli takto ďaleko, či? Tu niekde by to malo byť. Tu je jaskyňa. Kraftíš jedlo? Nie, vyhadzujem pokazané jedlo. Tak ja idem kraftiť žrádlo. No už si to našiel? Ty tuto niekde by to malo byť? Spoil? Tak to asi... Ja som to vyhodil. Ale ja mám tiež svoje spoil. No. Ale ty si zabil tú novú. Počúvaj ma, Brandky, my sme úplne že v piči od toho, kde sme boli. Netuším vôbec, kde to prečo? Bolo. Lebo ja som sa teraz dostal z ľavej strany a ja som vlastne pri lodi. A to bolo úplne že inde, to nebolo pri lodi. No. Idem v lodi, tam mám tú vodu, tam sa idem na... To je nejaká jaskyňa. Aha, tu sú gadže. Tam je ten single. Skoč dole. A však naopak vidno ten kemp, bože. Dole tiež to je pozriem, pod tým jazerom. Tiež pozriem teda, že je tam jazero a pri ňom je hneď ten oný kemp. Aha. Ja si naplním ten oný. To nemôžeš tohto. Nemôžem si naplniť ten džban? Oba môžeš, kamaríde. To je. Tak ty si teraz inak napravdil. Ešte keby som sa mohol nájsť. Čak poďme chytiť takú hyenu. Hyenistickú. Tu bude isto na čo utekať. Poďme zožrať týchto typkov, čo tu behali. Nemám nohu daku? Nohy sa nekazia. Kamaráde, tomu ver! Neviem si tu zrobiť nohu. Máte tu ohnisko? Tak. Chytím nohu. Opa. Čiže, nepožiadajú. No čo je dobre spáliť nohu? Tak teraz si ju zrobíš a schaluješ. Ne, taký nenažranec, hnusný, kanibalský. To si tu asi nechcel veľmi zapnúť, šéfe, či? A korka. Nemám na ňu Ečko.
Tak, ja wiesz, zresztą tak zjedz, ja wiem, że sobie można zjeść. A, już. Niegdy już zożrał za mnie. Hej, szkoda, jak się powiedział, że ci to nie idzie. Nie macie tak... Dozy. Pytam, jakie prawdy. Tak ty mi zrobi zrona spoiled. Ty kokos, to się nam nawarił. Tak to ano. Dał si proteinę w tyczku. Mam tu jednego dobrego, poczekaj, tu masz. Raz na cztery... Dwie na dobre rzeczy. Ja sam išiel hľadať. Tu jeden zajac. Oh, tu je ten camp rovno, blázen. No hej. Tak ale tu sme boli. Ale to nie je tento takýto basic. Neviem, čo vám nechutí na mojom párení, však normálne, ale... Čakaj, čo je zle na ľudskej nohe, kanibalskej. Je to. Ne, tento veľký camp sme videli už, no. To nie je ten kemp? Tam sme boli. Tam sú nejaké dve diery zo šípkou na mape. No to sú vstupy dole do jaskyne. Čo ťa vidú hudbu? Ne. Púšťa asi Andy. Ja nič nepúšťam. Idem za vami, borci. Ešte horí ten ohník na kráľovej holi. Ktorý ten, čo som rozbil? Nie. Čo je Bradley, čau, pomôže mi postaviť, ne? No. Foja. Ja. I'm a foja starter. Chcem tam zabiť tohoto lizarda, lebo prehľadlo mi akoby. Ja som zjedol to pokazané jedlo, lebo som tam dal 4 kamilky a normálne som sa najedol. Rabbit fur. A tu sú nejakí oni. Tu po kom bežia. A po nikom. Oni len tak prebiehajú niekedy. Došli skvotovať, čau ty. No ich tam hrozne veľa. To je dobré. Tri rabbit fury, to mi nehovor, brácho. Puch. Mám puch. Marek, vieš, že si šiel okolo toho kempu, čo sme teraz hľadali? V noci. Myslel som si, ale nenašiel som ho. Čo je? Jak to tu zdrhlo? Čo si okolo? Ty si v ňom, či nie? Ty ma nejakú jaskyňu stočiť? Ale... Preto som stromku naháňal. Ah, vidím ten kemp. Komunálny. Prečo sme chceli vlastne tento kemp? Aha, vyspať sa. Pať, nie? Hej, tak to už je asi nepodstatné teraz, ale našiel som ho. Ale je tam značka na mape. Hej, ako vyzerá. Aha, dobré. Ja som si myslel, že to je až tá značka, čo je hore pri tej vode. Tu sa dá potápať. No tu nechceš nájsť tú jaskyňu, som sa strašne na chuja orientuje. Pokým nemáš ten oný...
goodies, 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 goodies. Jo, Marek. Nie ma jaskini, jak kam bierzesz zase? Nie wiem, po prostu bierzemy tymto smerom, bo są cały. Masz tą sam jaskinią. Idziemy do niej? Powiem znaczku, a... Nie masz ją odfekną tu? Idziemy tam gdzieś do tej. Daj mi żurnalik. Że jak se dawa ten żurnalik, czy tą robotą? Ty to berries potrzebuję strasznie pobrać. Dawaj. Jak odczerpnę tu żurnalik, o czym zabawimy? Keď už nájdeš v tej, ty máš tej jaskyne prehľadávať a keď už ju prehľadáš a nepotrebuješ do nej vojsť, tak ju máš odfajknutú. A na tej mape, keď do nej vojdeš, tak máš aj pri nej poznámku, že či je to tá jaskyňa, v ktorej si už bol, alebo nie. Ja neviem ani kde mám tie jaskyne, žurnály. No musíš, ja neviem, ak sa otvára, ja som to zabudol Bčkom, nie? A ja tam sú tie, tá šilka, no, Explore Hanging list. Cave a Keep Exploring Hanging Cave. A to je to, kde sme našli mapu. Stále sme tam mali niečo explorovať. Čiže, hej, ja mám iba, že Find the Missing Passenger, ja ešte nemám ani poznačené tie cave. Dobre, Horsa, Bejsa, dobrá, Dejsa, ideme tam, nie? Dal som tam oranžovú značku, keby tam niekto nás ešte... Počkaj. Dobre, nepočujem, že... Hej. Tiež som zastavil, že či niečo nepočujem. Lebo do jednej takto sa schádza a rovno sa spávneš pri tom onom. Nechutí ako vy. Vieš čo? Ale je to počuť oných bilinov. No ty sú v pohode, ale niekedy sa rovno spávneš k tomu Armsimu, alebo k nej. Lokám, už to neviem, či sa ani... Nie, nespávne. Dobre. Čau, jaskyný muž. Na ako ste to dali obťažnosť? Normál. Výdek. Je tu oheň? By som vedel, že keď mi zavalaši, že či je to pohode, alebo... Jak sa zbavím toho kompasu? Ha, dobre. Ježem. A čo je toto za jaskyňa? Tak čo? Toto je... Neviem, aká kejva. Kejva, kde zase počuješ zvuky. Á, toto je kejva s onými, s krížikmi. To znamená, že? Že za tým budú nemáci, ale ja už neviem koľko. Mňa som ukázal tú veľkú dieru. Akože tie stromy, a to je tá veľká diera, nie? Ako helikoptéra. On ti píše, čo to je, keď to držíš. Toto je... Nie, ale ten papier, čo sme našli. Submarine cave. To kto po mne hodil ten kufor? Sa čo? Ak sa nemýlim, v jednej takto časti sa ide dole a sú tam akože fast looty, že sú tam dynamity, neviem čo, ale toto asi není ono. To je za takou mriežkou, ako keby sa s ktorým sa som dostal. To sú painkillery, kto potrebuje. Kde? Painkillery sú niečo iné ako mec? To isté to je. Ja som zase covered in blood. To je nejaké dieťa. Aha, tak nie. Čiže srdiečko. Baterka. Kde? Tuto na svojom bola. Plastic torch. Čo? Vyzerá to ako... No, ja mám baterku. Asi nie. Čo je fe? To je flare, ne? Počkaj. Kde mám baterky? Je nabitá? Pozri. Tak ty si iný frajer, ja to vidím. Tuto bola na zemi, tuto. No, nevidíme to. Aha. A ty ju tu vidíš? Ináč, tuto, kde ste išli ešte viac dole. Majú v inventári, neviem, či som odtiaľ to zobral, babka. Ja to vidím, to je medzi flerkami. Alus, ja ho nevidím. Nemáš ju za tým... Nemáš ju v inventári už? O-o.
bomba. Nevadí, to je jedno. Kde sú potom baterky do nej? Nachádzaš takto isto. Hej, hej, ale že... Aha, vidím ich, dobrá, 4 mám. Tuto ty sme boli dole? Nie. Nie, môžeme tam ísť. On schalujem za to. Ale počúvaj predtým, ak tam vedieš, lebo tých veľkých počuješ, jak chrčia. Tuto bol medzistupaj. Toto je dlhé lano. To možno niečo bude. Počúvam. Počujem, jak tu niekto šplhá dole. Nič nepočujem. Nič, pohode. Jej, toto je potapací prístroj. Juhú, a tu sa môžeme ísť potápať. Môžeme. Našiel som krížik. Ideál je, keď máš varm suit. Aha. No akože není, už môžeš to v pohode preplávaš a keď vyjdeš, tak si urobíš ten malý oný. Ja neviem, ale čo sa za tým už získavalo, lebo... A tam tuším aj ješ, tam je tuším tiež flergany a neviem čo všetko. Aj flergana. Dole teraz asi iba preplávame túto submarine cable. To je asi najprblejšia kejva, podľa mňa. Je párno? Hneď sa kvôjme, pridám sa. Párno je hore. Are you ready, kids? Si tam nasadil ten rebrifer na seba? No. To počuješ, nie? Hej. Čo? Warm suit, ty kokso, však potrebuješ na to 12 koží. Hrozne veľa koží. Baterka má minus 5 stupňov, paráda. Mrzne zase. To je tá, ktorú sledujeme už, no jasné. Za posledné 3 dni tam sú vedené. Denis Barsko, Šramko, Horecký, Barbeň. Ukáž, čo tam je. Ničo si vezbieram komenty, nič nerobiete z dní. No jasné. Prerušenie prevádzky služieb Telekom. Ty si stále v robote? Nie, tak ja stojím poviem, to normálne prijadaš Salesforce. No, neviem. A to je nič, len to tam straší furt. No, no, no. No čo ten Mexikánec, bože? Daj mi chvíľu, 2 minúty. Poďme do vody, však čo jebem na to. Keď dojdeš k takej obrovskej vode, tak naľavo je pred ňou ono. Okay. Tak sa jebni dole po hlave. To udýcháš, šéfe, veci, športové, ja nie? Ja sa musím aj tak okúpať, ja som covered in blood. Prvom som sa vykúpal. Už mi bude len zima. Nebol som tam Rebex. Je, je. Kto je zajtra na ráno za EVAčku? Ja nie som za EVAčku. Ja zajtra nie som vôbec. Párnau? Na domos, ja som bol dneska.
Ježiš, to tieto skunkské deti tu vreštia. To je inak pekný damage, morcky. Ty špina hnusná. Decaká. Naporcoval som. Voda, treba piť. Čokina. Treba sa napiť. Ty, to kto vyhodil? Hajzel, špinavý. Vy máte tu čokoládu, musáci. Dynamit. Zrobíme tu ohnisko, ne? Lebo mi je hodne. Vy ste ešte dolu cez lano? Áno, cez také druhé dlhé lano. Tu je lano, najprv krátke a potom dlhé lano. Ja som jeblý, ja som vypil tú dozu. Nie, ty si vypil to na hlas. Vím sa tá fléra zapaluje, aha, takto. Áno, také, že ideš dole krátkym lanom a potom ideš vlastne takým dlhším. To si asi nechcel, šéfe. Čo, fléru zapaliť a hodiť? Hej, a potom, ale naľavo pred tou dlhou, pred vodou máš... Mec. Oné. Čo? Naľavo pred tou vodou, než vlezeš do nej, máš dýchací prístroj podvodný. Pri takej kostričke, brdke. Koľko potrebuješ kostí na vykrasenie toho armoru? 6. 6 kostí a 3 kloty. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 kloty. Jeje! Ja mám 9 armoru. Je to vidno teraz, aj keď mám ten dýchací prístroj, či nie? Jop. To mám nejak... A nie, míňa sa mi kyslík, ale fakt pomaly. No lebo máš aj dýchacú bombu. Je ti niečo na niečo dobré, tá ten alkohol? Okrem toho, že z toho kraftíš molotov? Asi nič iné. Molotov a ešte môžeš robiť zapálené niečo. Nie, otrávené. Incendiary arrow. Môžeš zvýšiť s lepidlom a tým alkoholom damage weapony. Ako si to vedel zase iba dolu? Čo? Zabudol som. Neviem si to dolu do seba. Pravým klikneš na to v inventári. Na ľavo. To je ďalej, nie? Tuto sa je ďalej, či? Ideme ďalej do vody, však. Jejej. On sa pýtal, tak mu povedal. Do vody a doprava. Hraj som kód a vet. Aha, tuto sú one. Vstup do tohto. Aha, to sme na spodku s onej... Tej diery. Think holy. A za tým to je boss fight. Za touto onou. Tu bude ten arm si myslím niekde. Dobre, ale... Tak ja som chcel stavať vejsku, ja som nechcel ísť bossa zabíjať. A to... Ten oný len tu je ten... taký menší boss. A tu je katana asi. Alebo motorovka. No, to môžeme ísť postaviť base-u. Našiel som DR s tým 8 nohým tu na niekde. No, tu je ten oný, tu máš fotku. Je tu tá väčšia sekera, toto pri mňa, ak chcete. Moderná sekera? Rusty X. No. Burning poison speed damage plus. 8 piča tu. S prepáčením. Mladiství diváci. Presne 0 kusov. To boli exaktní. Aha. 0 mladšík. Choval som sa, nenájdete ma. Mrznem. Zapálte oheň, však tu je oheň, není? Tu je, pozor. Tu je. Tak kto tam dal ten benzín do toho ohňa? A ideme ďalej, alebo čo? Môžeme ďalej, ale toto vyjde... Neviem, počkaj, ak sme na strede, tak nie, ešte asi nevyjdeme v single, nie, to určite nie. Zohrej ma, zima mi je. Čo s touto knižkou mám robiť, akože? Dropni to. Čo stalo? Nikto ti asi fúkol za ucho.
to sobie się utropa, nie? Może tu je picie. Tak se napiję, nie stiażuj se. Idziemy sa do one, dożerać? Dożerać, dożerać. Dalej głęboko, nie? Dół. Możemy iść dół, czy... No podam ja myślimy. Dám sa ísť doľava aj doprava. O, novo plaveš po mňa. Na čo sa pozeráme? Ale to sme prišli, neviem či nie. Nie. Robí mi MySQL update, som na pôde. To hore je niečo. Treba ísť hore, za tými troskami. Je to lano. Všetci jak zapalujeme. Dajte si to no, dole, že vyzeráte jak Dylanovia. Jak si to viem dať dolu? Inventár a pravým klikni na ľavo hore to je. Toto nie je nič, toto je len lano hore podľa mňa. Kanmek si ho kosti a riť do rici, to je záber. Vypracovaný chalan. 2.51 si potom podriť zo záznamu. Lezem ti banál. Pozerať a nechytať. Fotky UFO. Aha, tam sme našli prvý gun part. Tomu, ver. Zas plavica? To sa mi už nechce. You are called Enven. To ideš vonka už, toto myslím. Jehe, cez takúto rytinu sa to treba pretlačiť. No, to uver. Prešli v tom jazere vonka. No dobre, takže sme nešli jasno na koniec. Môžeme ísť postaviť base. Mečica. To tu nebolo, keď som hrával. Je tu nové čís. Ježiš, tu nejaký vreskot. Čo ti kačice? Chceme, nechceme. Zabiť. Je mi jedno, ale išiel by som k tej... ...bebeline. Povedz loď? Takto, za mnou. Kde je ten človek? Aha, tam. Nie, to sa tu nedá savenúť do rici? Prečo som si myslel, že sa to tu dá savenúť? Dá? A dá tu, dobre. Savenem a zaspím. A môžeme spraviť niekde base. Raz, dva, tri, jeden. Víme, juhú! Kokos, drinky. Jak to tu one bzučí. Ten Morgan, priateľe. Nemáte niekto robiť fur? Navyše konkrétne dve? Mám konkrétne 0. Ja mám 0. Tik. Co ješ? Stranka tu. A ďalšia tu je. Postok. Nemáš za čo, som ti ho zničil. Horý les.
Ja si mi mám radšie. No. Všetky cesty vedú do Rímu. Ah, shit. Jaskyňa. A to nie je tak, kde sme vliezli? No neviem, ja idem vonka, idem na tú onu, na tú plážičku. Pri loďke chceš robiť ani nebejsku, či? Neviem, že či úplne pri loďke, ale... Tak hovorím, nech si chalani povedia, že kde mne to je jedno. Aj mne. Môžeme tam. No to je také nudné miesto, ale však... Jedno. Takže keď sa spávne... Môžeme ísť aj hore, smerom, kde je... Zima? Je tam taký jeden kemp, tak pri tom si môžeme spraviť a hneď hore je potom tá zimná oblasť. Kto tu robí one sprejové ohne? Ja som si robil najprv, keď som hral sám na tom, na plťke, kemp. Teda no kemp ako kemp, tam som si spravil plťku a na tej som spal. Hej, lebo tam sa ti nedostali animáci. A potom som to prvýkrát robil tak, že... Čo je tam na tom ostrove ináč? Gunpart. Mhm. Tamto. Hej. A potom som druhýkrát to spravil tak, že čo je tuto tá loď, tak tam je tá dedina. A pri tej dedine je tá malá taká rieka. Teda rieka. A také jazierko. Neviem, či tu je Gunpart, alebo tam je Gunpart. Neviem teraz, na ktorom z týchto serverov. Páči sa. Ďakujem. Tak ako? Máte vymyslené? No, mne je to úplne jedno. Ja som sa práve teraz nepočúval. Povedal, že sa niečo objeskabalo. Povedz loď. Á, tu sa zase spávla tá tejpa. To je milé. Aloever. Ale ja, kebyže si vyberám nejaké miesto, tak aloever, som vyberal nejaké miesto aloever. Na kopci, ne? Lebo mi to bude to strategické. Aj hrady sa stavili na kopcoch. Tak si vyber miesto na kopci. Čo, tak poďme hore. Inak ak máte aloeveru a ten marigold, tak z toho viete vykraftiť takú akože prírodné mec. Aloevera by som mal, kde to by bolo niekde pomôcť. Dole, jak máš tie obrázky, čo si ponachádzal. Vidím aloevera, hej. Tak aloevera a marigold, keď skombinuješ, tak vykraftiť prírodné mec. Môžeš ich mať až 5. Marigold, aloevera, okej, dobre. Neviem, možno viacej, nepamätám. Ale akože asi nie ani takto úplne ďaleko, ale skôr niekde viacej pri lese, alebo niekde nech nesmie úplne ďaleko očického, či? Tak nemusíme vláčiť ďaleko. Či je dobré mať toto ďaleko hore? Nie, čo musíš musieť veľa dreva vláčiť. Tak a ty si vykočuješ, či si to si spravíš. Chcel by som to mať ďaleko. Ty vykočíš dreva. Nechcete ísť tam hore? Čo to sú tie one? Tam vyššie, na ostrove? Myslíš teraz? Oni nevedia, proste ono tam je na severe tej mapy, tak tam je proste zimný biom a v tom zimnom biome je vlastne endgame. Ale... Hej, no ale ešte pred ním je to ako taká kľud čistinka aj s lesom. No je to práve, myslíš? No tam, dobre hovoríš, ale ten zimný, pod tým zimným biomom tesne je taká veľká dedina, tam aj krokodil sa tam myslím spánuje. Ja si tam pamätal len také, čo bolo... Dandy? Počkaj, tam je nejaký modern bow, tuším, taká jaskyňa, tam je pri takom pobreží. Také čudné pobreží. Zase som sa zbakol toho netopiera, čo tu je jasky? Hej, tuto je dole. Je to sme boli? To sme boli. Tu je jaskyňa. Boli? To je to, čo sme teraz boli, myslím, že? A však nemáme označenú, to nie je tak isto. Tu kde som ja, či vy ste pri ktorej? Nebol. Čo toto je? Je to sme boli? Kufor nezničený, takže asi nie. Počkaj, máš ho nakreslenú, ako sme boli. Ako? Submarinke. Nemám nakreslenú trasu, takže to sme neboli. A keď boli? Aha, boli, ale hej, my sme išli týmto vstupom. Tam máme ísť hore. Pohľad, ja som hladný.
Tak jak sme sa zobudili, sme boli zlatní. No pomeň, ja už chcem nosiť logy. Ideme na tú čistinku, alebo pri tomto veľkom strome si to postavíme, pozri. Na tú čistinku ideme. Tak ideme za nimi, kde sú? Asi hej. Týmto smerom. Aha, zajec, zajec, zajec. A ja tu lovím prašivého zajeca. To je ty skurviak. Mrtev. Ten slingshot, to je vec páni. To je strašná paráda, to im zajebe za ucho takú parádu, že je to na šupu. Aj tu je jaskyňa. Z toho strieľa ešte small roky, alebo čo? Hej, hej. Slingshot si vieš, akým štýlom vyrobiť? Tape, cloth a sticka. Duct tape. Mm-hmm. Tu máš lizarda pred sebou, dvoch. Nice. Je, a to mení zajaca, ale... A aj tam na pravej lizard, vidíš, že obaja tam chodia. Tam ďalke. To som za ucho. Dal. A môže ti tam dať zrobiť nohu, ak chceš. OK. Myslím si toto. Á, sú tu dvaja oni. Neodpálení chlapci. Je druhý. No, odbehol. Nič, kamarát si berie je, svoj. Je. Pokým ešte teplý. Jeho netreba prihrievať. A tuto je tá čistinka, kde chcete bejsku? Tuto je trošku vyššie ešte, ďalej. Počkaj. Opa. Tuto je taký kemp, kde sú myslím keksiky v týchto oných, týchto stanoch. Pozri tam sejvík. Čo je tam na nábreží, na brehu na ľavo? To sú, tam jedna v tej onej je gunpar. Tuto je vstup do jaskyne a tuto dole je myslím, no zapísal som si pre niečo, ukáž. Hej, toto som ja myslel. Toto miesto je dobré na bejsku. To je ukladanie. Kokot, kde si píšem tie one? Tie poznámky, piče, veď si to teraz zapísal. Ja to. A tu. Waterfall cave, toto je waterfall cave a kde som práve. Ak sem vieš položiť nejaký ten oný, ten vykričník. Tak, toto je Waterfall Cave. To znamená vykričník. Či tú vlajku. Vieš, ak to štýlom doložiť? Bčko musíš ísť do 1, 2, 3, 4, 5 a druhé z hora. No a ja som myslel tento camp, čo tu je oproti hore. Tu je, tu sú kufre, tam sú veci, sú tu stromy. Je tam ona, je tam potok blízko. A tuto oproti, cez túto cestu. Počkaj, piate z hora? Tak ale tam máš storage, nie? Takéto veci. Bčko, ale tam hore máš také veci, čo sa ti vyrolujú. Do ryti. Á, zabijem ono, zabijem. Došiel som, ty pasovci. Vieš sa, jak si s ním? Jop. Dobre. Ty, ak máš otvorený ten building, tak šiesta vec zľava, máš také tyrky z toho. Odraz, ja musím zahlušiť. On to dobre veľa vydrží. Ja počkaj, ja budem zahlušiť starou dobrou rezavou. Jak mi vyhľadlo z tohto boja. Už je vybavenko. Našiel si to? Berem krunýr. Až utility sa to volá, nie storage 5. 6 utility a druhé z hora. Tam máš prvé, máš free standing zipline. Storage a vedľa toho mám custom building.
A custom building, ok, a nad tým klikneš, nad tým, nad tým, nad tým, pozor, nad tým, šéf, a máš tam multi-linky. Pozor, šéf, môže byť krokodil. Tam hore máš také záložky, alebo jak to nazvať. Áno, áno, tam si pozerám. A druhá z hora to je. Je tu pierko. Ja som myslel tu, da, kde si spraviť, ono, base-ku. Bacha, ďalšie došli. Climbing som tu nenašiel. Climbing rope, zipline a takéto. Pod tou ziplinou, keď sa preklikneš do toho druhého. Bacha, dvaja sú tu. Ale ak sa chcete vrátiť, chcete. Ešte, tuto je ich ona. Ja si pamätám, že tuto, za touto, ani nie že cestou, jak to nazvať. Už sa tu traja, že ich treba roztopiť. Je vstup, tuším, do tej finálnej jaskyne. Do tej singoly? A vy, kde je Brandky? On je s tebou, tak poďme za nimi. A tuto bacha, hej, tuto sú kokoši. Poď sem, tu hore je krokodil. Poďte po tebe. Aha, videl, nie, išiel preč iba. Hej, aj tuto môže byť. Soj boj. Potizujem ho trošku, vedľa, šéfe. Ne. Tuto by malo byť niekde vstup do jaskyne, ktorá je... Skočím ti na kot. Keď je hlavu držem. Ako? Pozor. Tak idem pomalšie, bo mám ešte staminu alebo niečo. Toto je jaskyňa. Musím hodiť toto hovno a do tejto jaskyne, tuto neviem, že či to je modern bow alebo niečo také sa tuto získava. Už neviem, či tu dvaja nebehajú, šéfe, tak bacha. Ty skoro mŕtvý. To je za nimi. Tu je mŕtvý. Dal si ho na poriadek. Hej. Do krokoš? Hej. To sú tieto fajnové hubičky, čo ich tu môžeš chalovať, jak fuk. Aj one, tieto one, fajnové bobulečky. Ak máš ten pouch, či ak sa to číta, neviem, púč. Mám. Tak tie modré môžeš zbierať. Tie sú vredy. Pravte oheň, chlapci, nesiem jedlo. Čo je to oheň? Jedno, oheň, teda no, veď, fire. Tuto bude base-ka, tuto, pri ich oných domčekoch. Vyberiem chvost, šéfe. Zavalašiť Marekovi chvostom. A toto sú domčeky, tak kde nemáš? Kamek si pozri, krokoš tu je. Alligator. Skočí. Tell me later, alligator. Tu máš, nažer sa. Tebe aká masážička fajnová tajka. Nie. Si mu zavalašil len tou klabou. A tu niekde sú aj tie... Bože, doar, čo to je? Diviak. A dobr, hej, diviak. No diviakov treba nám. Hej, tu v tejto lokalite sa spomne. Oni sú medzi, no, tesne pod tým zimným. Vierský na nejaký stealth armor. Ježiš, dobre, nikto nebude spraviť do nej oheň. Ja ti zrobím. Chceš taký veľký alebo malý? Nemám styku, dajte mi sem styku. Ja ti založím. Stačí povedať, kamer ide. Tam som dal toho Dilina. Tu ti postavím bonfire, šéfe. Ja som donesol tiež Dilina, kde som hovedil. Nie, tu je hlava. Je tu je hlava. Prečo tu je sama hlava? Už som niekto hodil. Nehodil, kde je? Kde je? Pacha, nech sa ti to nespadne na hlavu. Padá, bum. Bacha, padá, bum. Dobre, a tuto chcete robiť base-ku? OK, ale je tu málo stromov na môj vkú. Nemusíme, tu máš dosť stromov, ktorý sa napravo. A nemusíme tu, ja som sa mal chcel kvôli tomuto nemo ísť. Čomu? Kvôli tomuto... Venové vo mesičko. Indy, ty si na čo chcel tých zajacov? Čo si z toho spravil? Chcem si z toho spraviť ten oný... Ten... na šípy miesto. To už mám?
Je ten cleaver, či čo to je cleaver? Chcete niekto? Mám jednu kožu zaječiu. No, presne tá by sa mi vyšla. Tak však dojde ku mne a ja ti dám. Rád to len, že ťa nevidím. Povedz, čo tu je zajko. Ja ho zabijem. Ako tu je kdo jeba tie aj neviem. Idú ku vám traje animácii. Denis, za tebou sa kúkajú na tebe. Tu? Kde Denis? Kde? Čo tu húkajú? Tu je. Aha. Čo, nemal by si zabiť na hľadu? Postavte ten totem. Abo nepôjde na tú farbu. Ten to hrozne veľa vydrží, to mi nevyprávaj. Teraz za niekto šiel. Nie. Mám ho upražiť. Čo sa bojí? Ona sa ma zlakla. Ešte? To bolo len dočasné. Počujete, tu sú nejaké divé ženy. Ani podkosenku si nedá obliec. Ona ma chce posúložiť. No tak, ale tieto mi dali také dve feministické za uši, že musím bežať za vami. To však ani tam není chudera hory. Kde si? Dušky. Denis, prosím ťa, poď mi naproti, lebo ma zmláti žena. To musí byť fakt nepríjemné. To je v celku dosť tlak. Pozri sa, ty koko. Ona má dosť ako šikanuje čáva. Chcem ty lobotom. Idem ho hodiť na tú onu. Na túto parádu. Leží. Hor! No, chcete mať priamo toto na tomto malom kopci? Bejsku? Ja, hovkám. Lebo ako, neviem, ako veľkú si mám predstaviť. Že vo Valheime sme stavali veľký dom. Neviem, ako, nemám predstavu, aké veľké to bude tu. Neviem. A že to mi to príde také malé miesto, či... Ono, tuto ďalej je podľa mňa taká čistina, ale počkaj, jak sme vysoko. Teda, no čistina, akože ono nemusí to byť veľké. To je lepšie, keď to je na rovine. Ja viem, 5 mesiacov do keľu, ja som to dal peniaze. Takže ty zo strategických dôvodov by si to chcel niekde na kopci. Toto ti príde ako dosť na kopci? Ešte raz. Že toto ti príde ako dosť na kopci? Posunul som sa trošku od vás. Z jednej strany je útes. No to si dosť ďaleko, však môžeme byť aj bližšie, ako je Andy, nie? Tu je Andy. Môžu, však, je to no, jedno. Pozri sa, ono keď si dáš Bčko a building, tak vidíš, že tam je tuším nejaká jedna budova. Ale budovu reálne asi ani nepotrebujem. To je jediný postel, tuším. Sa tam dá. Zase som covered in on a blue. Môže je zvierko. Idem. A tu je prasa. Zasilni ho. Čo si ho nechal zdrhnúť? Uteká. Zavoláš mu šípem. Požal som lízol hlavky, chlapci. Enjoy trip.
ty si blázen. Ja tu idem iné vecičky teraz. Strašnú kajdu navrhnúť. Cabin loď? Alebo small cabin. No a kde to ideme stavať teda tu be... Marek už stáva. A ja tu idem odpáliť toto Bangoro dvojku. Takzvaný večný. Svoj. Tu je dreva, dreva, Marek. Je to červené, fuj to. Treba vygumovať. Je tieto. V tej zime? Tam asi veľmi nechceš šéfe tráviť čas. Počujem tu malé zajače nohy. Varuj! Ty si to nehodíš na hlavu, to ti celkom zabije damage. Hej, CJ. Oj, idem to tu zavrieť. Nemôžeme ešte drýchmať. Ideme si na to postaviť holder? Čo si chceš stávať? Tento water collector som chcel postavať, to je celú pohalosť. A ešte ten drying rack. Ten už jeden máme, tam už je aj mesto na suši. Kde? Tuto. Tu. Tomu ver. Dám tam strašne jednu nožičku, tam zavalím. Dobrý zvuk. Čo? Ja to noha suši. Chcem si nepostaviť jednu strašnú cviecu. Rímsku. Boha, kde to je? Niekto by hodil na hlavu pažes. Dík. Zastuje. To lampu si sa mne zavaliť, trefe. Osvietený, je blbé. Počúvam, a ešte raz mi na... No tá žena mi zase prišla naplištiť. Tak ale počkaj, počkaj. Tento tu ničí príbytok, tento smrad. Ty čo ma dodžuješ, špina? Kareda. Tak ani vlasy ti nenarastli, teta. Exkluzimová. To je debilek, on sa utopil. Kirovko si tu oné, ťažiť stromy, teta nám tu spieva. Počúvajte, ona... Prečo ideš do mojej bejsky, ty sprostane? Teta nám tu masíruje oné. Ako sa stáva ten oný, tá idiotina na opravenie tohto? To je iba... Reaper tu, to som tam videl. Drevo niečo, plot. Čo som zvihol? Ja som chcel zvihnúť tú osobu. Až keď som ju držal, ale som videl nejakú čudnú časť. Stick, rock, cloth, sap. Ten sap nemáme isto. Ja mám. Kde to treba? Toto? Počkaj, to bolo svetlo. Čo ty si chcel? Repairing tu? Hej. A v čom to bolo? To treba dať na strom. Onu, túto. Ťažičku. Oného sapu. Hej, a tak to zbieraš. No, nejaké sticky potrebujem. Birdhouse, jej. Zastoje tento osvetlenie, jak to je možné? Potom dám ti na benžo, šéfe. To odtočuješ, ja ty mám hajzo, maximálnu staminu asi 15%. Ty pile. Ja
Tým štýlom si dokážem switchovať arovy. Nie, chceš. Lebo keď mám aj, že mám vecero druhov, tak ako viem ich zmeniť? Ne, nevieš, podľa mňa, musia ti to vybiť. Ale najprv ti vyjú tie horšie, tuším. Keď som vyjú tie lepšie. Však ja som brutálne hladný, už tam máme niečo usušené? Nie. Chceš to opraviť? Ich tak 5. Ako gáčov? Hej. Zas. Sme hotoví. A čo, my sme 4 a vidím 5 opic. Toto sú tí neopálení. Pokos. Vieš čo, tak uprostred 4 masážnikov. Toho aspoň nevydrža toľko, čo ten svietiaci. Čo, smrdel? Dva v jednom, rovno ich páliš? Ježiš, oni tu ešte, vieš čo, však to je veľa, 5, však ďalšie sú tu. Ja si dostávam Bangorod. Počkaj, to horím aj ja? Kto horím? Timer. Počul som zvuky, ale nebralo mi to nejako HP. Aha, super, lebo ono mi to bralo armor. Možno to sú ďalší? Oni revu. Aha, svietie do ksektu. To bude verejná poprava. Čo čumíš? Máš dobre vytáhne cicky. Čo je? Poď, ja sa to nebojím. Aha, za ňou je králik. Tam dá si... Ja som stále hladný, ja sa potrebujem nažrať, chlapci. Poď sa vyspať a potom sa nažereš. Poďme sa vyspať. Čo ma zatváraš? Ja som nezatváral, čo však vodí. Poďte sa vyspať do mojho kabínu. Jak sa to opraví, však to je zničené? A nedá sa vyspať, keď to budú, či? Dá sa. A tu je zase tento svietiaci. Tak utvoríš dvere. Aha, normálne vojdeš. Vedľa. Je to nejaká pripečená, čo robila? Landovala sa? Medium rare, Marek. Že tomuto domčeku je dosť, ale dá sa tu na klideček vyspať. Ale ja by som už asi nespal, však svita, nie? Nie, nesvita. Poďme spať. On sa utopil, no. Málo takto poľaďate. Vieš čo, utopil sa, môžeme ísť spať. 2, 4. Poďme, spíme.
Dokedy trvá toto pevečko? Kolenovec. Do jednej. Na pol hodinu kryt. Na 4, 3, 4. Jeden to není. Jeden tam nespí. Musíte dať Z-ko. Smerný hladný, smerný hladný, smerný hladný. Bonfire. Idem sa nagogať vody, šéfe. No že sa z tohto sušeného nedá nič jesť. Máme fresh, fresh, fresh. Spoiled? Veď som to teraz zavraždil. Pičky. Ty mi úplne nezapísali, kamery, tie, čo som si dal teraz. Denis, čo si mi šupal? Toto. Bum bum. Rusty, jak sa má lepší blok. Že ono surové meso opäť? Pari dne. Musím spraviť obyčajné. Máme niekde aj menšie, či nie? Tu je, vedľa hneď. On je tu vedľa veľa tých oných. Treba podespawnovať. Asi horím, doriť si. Už asi nehorím, dobre. Dobre, dobre. Dobre, tak tam mi naberú vody tí kvíľa. Schaloval si moje. To sa nedal, nedal mi to nič. Lebo aj som tam šupal zajaca. Počkaj, to som sa reálne najedal, nedal mi to nič. Počkaj, to je ďalší zajac, šéfe. Čo ho chytí? Čo to bol krokodil, mám čestia, ne? Počkaj, to je lizard. Zastav sa, ty idiot, tu robíš osmičky, čo už si... What? A ten lizard chce dať ako armor. Hej. Ale ako steel, tuším. Čo? Že steel. Ako stealth armor. Stealth, tak sorry. Mhm. Nie, to vieš vyrobiť stealth z toho s listami. Tomu ver. Zajasnúť. Čo je? Jak si ten poleštil tú kopiu? Som myslel, že uteká. Dal ste niekto z toho vedra zriešiť to, vy? Nie. Ja nejde, môže ísť prespiť. Miazgu zbierať, či nie? Ešte raz?
keď dáš vedro na strom, máš to v tých jedných kraftiacich a ne, ako keby si príbytok ješ kraftiť. Tak keď dáš na strom hrniec, tak ti to zbiera tú miazgu, čo spravíš ten repair tool, aby sme si opravili tento náš domčok. Koľko treba na to tej miazgy? Musím dať na ten strom? O, hrniec. A ten repair tu kde vyrábam? Strom? A na aký strom to na tom, musím dať? Na tom, čo máš v inventári. Potrebuješ na to stick, rock, clot dvakrát, dva sticky, dva cloty, jednu skalu a dvakrát ten sap, ten miazg. Repair tu. Počkaj, a tá mokré drevo je čo? To sú tie one? Mokré drevo. Sapy? Aha, to sú tie sapy. Tak ja mám 7 on. Ono to dostáva, že nejako keď kácaš stromy. Sapy to len 32. No, tak to správam. Tak vyrob. To Reaper tu? Mhm. No počkaj, však ty si tu kácaš stromy a tu to ono je zase bez oných, bez podprsenkova. Čom drho? Ona sa utopila. Ty idiot. Neutopila, však ona chodí cez vodu. Aha, má toha. Neutopila. Tak, ja ťa zvedem teta. Ja ťa pomôžem. Poď tu, ja ti pomôžem. Poď tu. Divý muž. Dohrajem ťa. Je. Pravil som. Toľko logov tu máme, že môžeme spraviť aj niečo nové. Mám maso. A čo mi je krokodil akože? Armor. To iba equipni. Čo ich tam je? Išli k nám armory tam. Táto zaklona sekra je najlepšia. My nám žrali meso. To ty čuka. To nám žral meso. Tento vyjebenec. To som ho nevedel, že vedia. Neviem, prišiel k tomu a zmizlo jedno meso. Že stoj ty jeblá srnka, kamo, dostal si 4 šípy, čo ti jebe už? To je dobré miesto, tady to zjavne stále behajú. Už vidím ďalších. Traja tu sú. Ten to je nejaký zlatý. Má na sebe disky, CDčka. Poďme hádžať tenisové lopty. On si sadol, on sa k niekomu modlí. Asi k tomu, čo si zabil. Dal si ho opražiť. Pič,
Čo, zase som prešiel cez oheň, do toho som zaujím. On horí a beží okolo stromu. Kurdo okolo, to je primitív. A on sa zapálil. Bolo nás proste. Čo si dovolila teta? Neviem, že či ich je viac, keď ich tu, keď sme tu my viacerí, ale však akože hrozne veľa ich tu je. Môžeme ísť zatiaľ aj preč, alebo treba postaviť tieto témy. Na zdravie. To je žena. Jako? Že to dieťa kašlo, že sa zobudil, ale že hovorím, že dúfam, že to je žena s ním. Ešte tešil ťa nejdu, však idem na 7. Čo je ešte tá jedna koža, čo potrebuješ na ten warm suit? Tam ešte nejaká nalavo. Rakun. Hej, to bude ono. Ja sa spawnujem iba na jednom mieste, je to kurér. No to treba mať nervy do železa. Vieš, kde sa spawnuješ, či? Čo? Tam pri tom kempe, čo sme sa 4 krát vracali k nemu. Tam sa spawnuje. Si si istý? Hej, ja mám na ňom inú pozičku. Ja som ho len tam vydal. Ja som zase in blood, ale som hladný. Reálne, ja sme malý snack a mi to doplne viacej energie, ako keď zjem tý kokos 4 mesa opečené. Primitív, sadnem si aspoň k stolu, ne od stola. Snaď odpevniť. Hej. A? Musíš si sadnúť z opačnej strany a sadneš si k stolu. Po posti. Teraz si sadnúť ani neviem. Pre zmenu. Neviem si sadnúť vôbec. Už som si sedel dosť. Padá stroj. To si dole. To je Dwarsis.
Čo sa robí tam špinavec? Ja ho nedokážem hitnúť cez dreva, ale on mňa očividne. Ty si král, ty čo ideš postaviť, prosím ťa? Na kamene. Ja som to nechcel na kamene, Antilino, ja som... Na tieto logy. Ja na drevo. A tuto. Zomrel. Šipy sú aké silné. Šipy sú dosilné. Šipy sú strašne silné. To čo stáva, šéfe? Ty si si urobil vozík. Fúrik. Fúrik bez koliesok. Tak niekto nemusí vlačiť, len to... Ty to stávaš? Celky nechápem, že prečo? Čo to je? No tak, lebo mohol. A ako sa tam hore budeme dostávať, čo je to? Tak dáme tam lano, ne? Tomu ver. A ten tríhal sa dá postaviť. Takže dojdu buchnú raz do stromu a máš zničený tríhal. Na čo tam strom je tríhal a drží?
Čo moje? Potom ale dávajte si pacha, bo nejaký stromček blízko basky, tak som dal na ňa ten sap. Tu to, tento. Hej, ešte ho nesom ďalej. A to už je postavené? Je to je ledr, či iba roupa? Sú to schody, schody, ale tu je sa nedá dať rope. Aspoň teda mne sa nedá. Mám. Okej. Okay. Takto. A treba tam niečo dať, aby si tam mohol dať. Kto mi to pustil? Pozor. Vieš. Tam je. Si dosť na dneska gamy si ich. Zase. Čo je toto drevo na šikme, čo tu je? To je trepka, tam nechoď. Ja keď to livnem teraz, tak sa čo... Nič. Nič. Kokos. Pohode. Trafilo ťa to? Dalo ti to za ucho? Ale však už budem končiť aj ja, takže... Až sa tiež mi odmýšľam, jak sa dostáva sem do tejto stavby. Ty vravel, že tam je niekde rebrík, či čo? Rebrík práve, že nie, to som sa pýtal. Mňa napadlo, že dá tam custom roof, keby že to nejako ide. Ale neviem ho tam dať. A že na tom nejako dať roofu, alebo ja neviem, akým štýlom. Custom floor teda. Ale to nefunguje. Je tu že platform, ale to je tiež vysoký, ale jedine neviem robiť platformy. Schody sa vieš postaviť. Aj, te, aj tu nie je úplne hore. Či nevieme urobiť, že tam proste... Budeme mať rovku, cez ktorú pôjdeme. Mal by si to dať. Hole cutter. Chlapci. Je to vyriešené, pozrite.
Tu to postawcie, ale dostaniemy za tam. To jedno male. Ja się tu stanę. Poczekaj, aż mi powie. Może być. Co to? Ako tak. Dobre pani, macie sadę chore za samką. Czaucie. Czaucie. Czauko. Je tuto. To je trepka. Bacha, z druhej strany ťa to pricvapí. Hej, vidím. No dobré, potrebujem to vložiť, či idem do vonej. Ne, to sú oheň, bože. To vložiť a inám. Koľko ty máme deň? To nevyzujem teraz. 7. deň. Iha. Joj. Nemôžeme spať. Tak ja neviem, čo mám to vypínam. Jak sa to vypínam? Jak sa to ešte porovná? Ne? Dá, jak sa. Exit to Windows. Dolu nelavo máš back a to máš exit to Windows. Back. Aha.